Ahojte. Čaute, čaute. Urbi je tu. Dneska vás najprv pozdravím. Puma, ahoj, čauko Pumarér. Viete, ako sa máme dneska? Vítam všetkých by the way na streame. A dneska by sme si pozreli a trošičku rozobrali, samozrejme s titulkami, to, čo sa dialo na CitizenCone. Bude to o druhom paneli, keďže včera sme mali prvý panel ohľadne Genesisu, tak dneska si pozrieme ohľadne social, ohľadne sociálnych aspektov v hre a v podstate to volá Social Universe, je to druhý panel a pomaličky na to pôjdeme, akože nebudeme to zdržiavať, chcem to stihnúť, že proste vždy každý panel si dáme na jeden streamček. Ešte chvíľku, ešte možno počkáme, nejakí ľudia proste postíhajú. Ahoj Sodia. Čauko, čauko. Ja som trošku taký unavený, trošičku po rozbitučky ešte po robote. Takže keby som mal nejaké brepty a nejaké mylné veci, tak kľudne ma opravte, ja budem veľmi rád. Alebo keď ste niečo pochopili inak, tak môžeme o tom podiskutovať, porozprávať sa. Sú v tom paneli, sú zaujímavé veci, niektoré sa dosť podobajú samozrejme aj na iné hry, pretože keď niečo v iných hrách funguje, prečo by to nemohlo byť aj samozrejme v tejto hre. A potom sú tam aj niektoré také, že aj o dosť iné veci, ktoré v iných hrách napríklad nemáme. A samozrejme, že sú aj rôznym spôsobom robené, ale cieľ celé tohto social univerza, alebo celého toho sociálneho aspektu samotnej hre je veľmi veľký v tom, že to chcú škálovať, aby to škálovali na obrovský počet hráčov. A tam si povieme aj prečo a tak ďalej. Takže určite sa toho netreba bať, keďže hra preto streamuje momentálne ani ten CitizenCon, pretože tá samotná hra je teraz momentálne, akože ja som to aj skúšal po robote, jak som hneď prišiel domov si zahrať, ale nešlo mi napríklad žiadnu loď vyvolať aj, takže ale majú teraz momentálne, nechávali správu, že v podstate síce už je to druhá alebo tretia, že budú robiť hotfix. Takže uvidíme. Každopádne chcem ešte poukázať na výborný, ale naozaj výborný článok, ktorý preložil Jared. Respektíve Jared ho dal, ale neviem, či mu s tým niekto pomáhal, alebo to robil sám. Na výborný článok v prekladoch ohľadne CitizenConu, ohľadne 1.0. A počkej, nie je to tam, kde to bolo, kde to dával. Nie, je to v generále, nie, je to novinky info. Keď si rozkliknete Discord, tak na tento článok neskutočne výborne pútavé čítanie, je tam pomerne dosť veľa textu, ale napríklad strašne veľa vecí som sa tam dozvedel. Naozaj veľmi odporúčam si tento článok prečítať, lebo je to výborné čítanie jednak a je tam naozaj veľa vecí, ktoré som nepochytil absolútne na CitizenCone, lebo proste moja angličtina je taká, aká je. Ale proste paráda. Smekám klobúk, výborná vec. A naozaj, keď toto má 1.0 prezentovať a respektíve toto všetko má obsahovať, majú čo robiť. Majú naozaj čo robiť. Ale zase veľa vecí, ktoré som si tam prečítal, tak ma trošičku aj tak akoby ukludnili, lebo samozrejme, že keď sme to videli, čo všetko tam chcú, aby tam bolo, tak ma to tak som sa až normálne zlákol v rámci toho, že to bude zase za ďalších nejakých 10 rokov, ale niektoré veci tam boli také, že
nemusia byť až také komplikované a také zložité, že ako nemyslím teraz ja, lebo ja nie som vývojár, takže ja neviem, ja do toho nevidím, ale veľa vecí jednak v tej hre samotnej máme, niektoré sú skryté, niektoré nie sú skryté, ale veľa z toho je aj v rámci obsahu. A samozrejme, že server meshing je úplne jednoznačne najviac potrebný, mať úplne, že proste vyladený, takže to potrvá ešte nejakú dobu. Ale čo sa týka napríklad systémov, čo sa týka napríklad toho, čo sa týka napríklad tých planetárnych systémov, čo tam sú, tak čo musia byť akoby hotové, aby bola jednotka, tak naozaj tam povedali. Ešte raz, musím sa počkať, ja sa musím trošku zorientovať, trošičku sa musím skľudniť, lebo som sa začal, nejak som sa rozbehol. Ale každopádne tam v rámci toho Genesisu, keď sa im podarí implementovať ten Genesis do hry, nie do hry, ale samotne akoby, keď bude funkčný pre dizajnérov a umelcov a proste level dizajnérov a všetko vo všeobecnosti proste, ak ho naozaj budú vedieť kvalitne používať a bude taký, aký nám ho prezentovali, tak by im to veľmi mohlo pomôcť. A samozrejme, ako to je naozaj výborný tech, o ktorom sme si včera vlastne rozprávali. Veľmi tak jednoducho. Takže takto, no ale v rámci tej 1.0, no prečítajte si to, naozaj odporúčam. Je to výborné čítanie. Ale teraz my pôjdeme sem. Ja si to ešte musím jednu vec takto rozkliknúť, lebo som si tak rýchlo Google prekladačsky pripravil nejaký ten textík k tomuto vlastne samotnému panelu, aby sme úplne netápali a nezakecávali sa a nerobili úplne nejaké prešlapy. Takže kľudne môžeme ísť k tomu, Vítam ešte raz všetkých na streame. Každopádne chcem ešte poďakovať za včerajší follow pred 20 hodinami Renglon. Neviem, či som ďakoval, tak poďakujem ešte raz. Díkečko moc. A ešte chcem upozorniť na to, že vlastne tento stream bude aj na YouTube u mňa. Hneď uploadovaný. 7, Vatrusy. Nazdar. A takže vy ste si ho potom teoreticky, keď náhodou striču ujde vám, tak si ho môžete potom pozrieť. Ja už som ten Genesis vlastne včera aj uploadol, čo sme tam preptali o tom. Dadotík, nazdar, čaute, eši. Ušialky. No. Takže ešte skúška audia. Dobre. Akože nechcem ho dávať nejak moc nahlas, aby sme sa samotne neprekrikovali, pretože to som si všimol aj potom, keď som včera pozrel ten Genesis, kde som dosť bol taký, že relatívne rovnako hlasovo. Takže ten záznam nechcem mať úplne prekrikávajúci sa. A tak, no, takže pomaličky môžeme ísť na to. Samozrejme, hostiteľom je ako vždy Benoit, no nie ako vždy, ako pomerne dosť často, ale on je výborný, akože, čo sa týka prejavu. Není tam počuť nejaký roztraslený hlas. Je vidieť, že proste vie komunikovať s ľuďmi a musí vedieť. Takže v podstate on nám to tak nejak uvedie a potom sa budú rozprávať aj s viacerými. A čiže Benoit je tento pán, hej? Okay, so in the Star Engine presentation, that was Benoit. In this one, I am Bolt, my player persona. I will now channel my inner Jared in this one, and I will be your host for this panel. Woo! It's time to discuss a social universe. But before we start, I have a couple warnings. First one, let's take a look at this one. I took this in our last technical preview demonstration. And God, I Toto was sú so fotky happy v to see podstate all these people on the train. z
z Community Hubu, kde vlastne, ktoré vznikli práve pri testovaní, pri tech previewu, kde vlastne chcem poďakovať samozrejme všetkým tým ľuďom, ktorí sa na tom podielali, ktorí to testovali a ktorí sa tam pripojili, lebo vznikli takéto fotky a toho strašne akoby namotivovalo mať ten sociálny aspekt. Now, the above picture is really nice, other than this guy, but it does present a problem. A fundamental part of playing a massively multiplayer online game is how you connect with other základ players. MMOčka je To join in on pripojenie sa adventures, or to inými receive support hráčmi a when you do want to tej get hry. out of a tricky situation, or you want to participate in endeavors that are bigger than yourself, or simply you want to run a business and make a profit. Well, as our game server shards grow, you will encounter more players, and for that, Čiže v podstate, ak rastú servery, ako sa scalujú aj server meshing a celkovo tie shardy, v podstate toto celé, jak sa bude vlastne zväčšovať to množstvo hráčov na serveroch a tak ďalej, v rámci server meshingu, tak v podstate bude o to viac dôležitejší tento sociálny aspekt. A hovorí, že v podstate Comlink, ktorý máme momentálne v hre, tak je jeden z najstarších, hej? Tu mám ešte zapnuté audio zoneos. Takto. Jeden z najstarších, nie že jeden z najstarších, je najstaršia aplikácia, ktorá je v hre, hej? Preto je veľakrát nefunkčná. It's now time to correct this and make progress on this plan. Our goal, as a reminder, in Star Citizen is to cater to all types of players. Star Citizen in that respect is not a black or white. It's not an either or. A tam vlastne rozprával o tom, že najdôležitejším faktorom je faktor škálovania hráckej komunikácie a celkovo to zoskupenia tých hráčov. Versus solo players game. We are not a role players versus mechanics focused game, or dare I say we are not a PvE versus PvP game. We are all of those things. We strive to build a social environment in the game that is easy to engage with, consistent and dependable, and trustworthy, where you can judge danger, safety, or shadiness. And we want this to be deeply rooted in gameplay mechanics, like reputation and progression. So today we're going to take a look at the updated Star Citizen social tools and how they tie into the game. But first, look at this guy. A warning. What we're going to show you is very early work, and we will not be making a revolution or breaking boundaries. We just want to bring our game up to MMO standards. Or like Jared likes to say, bringing our 30th century game into the 21st century. Prinášame 30. stolecie do 21. stoletia. Že to nechce sa tak vyjadriť, no. First of all, throughout this presentation, all the screenshots are made from you, the community, directly pulled from our community hub. You're going to see some player names on screen. Most of them are all of our most diehard Evocati members. And for this, we should really take a moment and thank our Evocati members for their renewed support. They're always there for us. They get the worst and worst of the builds, and they do get power through. Ktorý je veľmi veľmi nehrateľný. A že sú stále ochotní testovať v tej úplne jednej z najradnejších fází implementácie. But for this I need some help myself, so I'm going to make a party and I'm going to get some developers to help. So let me first invite Proste, že urobia teraz teda tú partu, aby v podstate a joinil vlastne Gabriela. Hello, CitizenCon. Hope you're doing all right. And Ben, you forgot to cover the Swedish before in your earlier introduction, so tjena. Nice. All right, we need some more. Let's invite Assistant Design Director JJ to the stage. Keby sme mali nejaké problémy v rámci streamu, tak budem veľmi rád, keď sa vyjadríte, či chcete audio lepšie, alebo niečo, alebo vám zavadzám a chcete ma tam nevidieť. Si myslím, že ma chcete. A samozrejme ešte teraz prizval, on je vlastne asistent seniora, myslím, že?
ak som to dobre počul. Chcem ťa nevidieť, Kapa. Ja viem, to má. All right, we need some more. No, to majú Let's oni. To invite je Assistant Design Director JJ to the stage. Invite Assistant Design Director JJ to the stage. Dobre. Asistent dizajnera. A dizajner art directora? Alebo dizajner direktora? Yeah, no, you walk it out. Walk out. Okay, so social universe begins with your friends. That's your closest group. It's the first go-to when you want to play. Our current friend system is dated, and it includes things that are, well, not really friends. So my first question goes off to JJ to kick us off. What are we doing to improve friends and friends management? So, we're taking our oldest app in the Mobiglass, the Comlink app, and we're upgrading it to a brand new social app. And this is now going to be your one-stop shop for all of your friends and group gameplay. Now, this is the new and improved friends list. So, Takže klasicky. Ako prvá implementácia je nový zoznam, akože nie že party, ale áno, v podstate party a implementácia samotná. Že respektíve vytvorený, vyhradený priestor pre priateľov, čiže v podstate tu vieme, že koho máte ako priateľa v rámci samotnej hry. A tu to je klasicky v podstate to, čo máte aj v menúčku, hej, ten list. A čo robia hlavne, čo je veľmi dôležité, že bohaté informácie o nich, o ich prítomnosti, či sú online alebo nie sú online, ako dlho, ako dávno boli naposledy online. A môžeme ho aj trošku predbehneme, aby sme sa tu nejak akože aby sme si len povedali, že teraz o tom hovorí. Zoznam napríklad zablokovaných hráčov tam budeme mať a poznámky a systém hlásení. Plus ide o to, že veľmi dôležité je tu, že tuto vidíme napríklad Arena Commander, že vidíte, že kde sa ten hráč aj nachádza. A veľmi dôležité je to, čo aj spomínali už dávnejšie v minulosti, že by chceli implementovať do hry, a to je samotné prepojenie so spektrom, so stránkou Spektrum, kde v podstate budete vidieť, že ten hráč je len na spektre. A prepojenie to znamená, že v podstate budete vedieť, že on tým, že je na spektre, tak tam sa budete môcť aj napríklad dostať do party a v podstate potom on vie, že že v podstate si vytvoríte partu už vlastne s tým človekom, ktorý je ešte len na spektru. Že prepojenie samotného spektra so samotnou hrou a implementácia toho spektra do hry. Skôr to je asi ten správnejší výraz. What? I'll have no friends at all then. So this is now just a dedicated space for your real friends. So you're now going to be able to see what those real friends are doing with richer presence information. So giving you better awareness of where your friends are, what they're doing, or if they're not on, when they were last seen. And then you'll also be able to reflect your own status. So you can let friends know if you're away, don't want to be disturbed, or if you just want to hide offline for a while. Klasicky. To máme vo veľa hrách, hej. With Spectrum as well. So you'll be able to see friends that are in Spectrum a to itself, synchronizácia so Arena Spektrom. Commander, or just chilling on the launcher. And that also Alebo means that Arena you can accept Commanderom, and v receive podstate invites viete, či to and from priamo v hre Spectrum, budeš even while vedieť, you're že teraz offline. tento môj kamarát je And v throughout Arena this Commandery. presentation, any functionality A that is dôležité je shared to, že between to the celé nahradí to, čo máme momentálne teraz, ten celý comlink, ktorý tam je. game and the web and the launcher, we're aiming to synchronize across all. And speaking of synchronizing, when we have multiple characters, your friends will be shared across all. Veľmi dôležitá informácia, ktorá len takto rýchlo tam jak tam zareagoval na to ste mohli počuť, multiple characters. Že synchronizácia s tým, že keď máte aj vy máte viacej charakterov, takže aspoň ja som to tak pochopil, že keď vy máte viacej charakterov, tak aby ste mali synchronizáciu s tými svojimi kamošmi. Že na jednom charakteri budeme mať tých svojich istých kamošov, akoby kamoši, alebo tá
tento aspekt bude synchronizovať so všetkými vašimi charaktermi, ako by to bolo na account. Hej, ale možno som to iba zle pochopil. Nice. So some people are real socialites. I know I've seen them. They have a lot of friends. Aj keď nepamätám si, že v minulosti, že by hovorili o tom, že by mali byť nejaké, že viacej charakterov by si mal mať. I'm talking multiple pages and pages of friends. Presne tak, Johnny, to som už, myslím, že spomínal. Respektíve neskoro v noci by mal ísť. Áno, we are currently putting together client-server hotfix, potential update later today on live. Čiže pre nás to znamená, ja tipujem okolo 2:00, 3:00. Pokračujeme? Nice humble brag, Ben. Well, in fact, we are giving you the ability to add notes to your friends list, so you can... No, proste klasicky toto, hej, že v podstate noty, že si dáš k nemu nejakú informáciu. Hey, this is that cosplayer that aby si pamätal, lebo tým, že to chcú škálovať do naozaj veľkého, akože v podstate toto nie je problém škálovať, lebo to je len zoznam, ktorý by mal byť samozrejme nejak updateovaný aktuálne a byť v reálnom čase nejakým spôsobom, aby ste vedeli, kde sa napríklad ten hráč nachádza, ale to nie je, myslím, že problém. Pardon. Lebo to máme aj v iných hrách, samozrejme. A aj tie noty máme aj v iných hrách, že si dáš k nemu tú poznámku. Ale je to dobrá vec v rámci toho, čo vlastne hovorí, že lebo ty môžeš mať niekoho, koho fakt, že pred veľmi dávnou dobou si ho pridal a on tu má nejaké meno v tej hre, ale ty si ho nespájaš s ničím. Je to veľmi dobrá vec napríklad, keď má niekto na Discorde iné meno, keď má iné meno na streame, keď má iné meno v hre a tým pádom si dáš k nemu poznámku, že ja neviem, tuto by som mohol, že Kaštan, v hre by som sa volal Kaštan ale nikto by si mi nepamätal, lebo proste, kto je kurva Kaštan? Pardon, prepáčte, že nadávam. To som nechcel, to mi vybehlo. Ale že neviem, kto je sakra Kaštan, tak si poviem, že tak si tam dám poznámku, to je Orbi. Hej, dám si nejakú referenciu k tomu človeku. Takže tu máš Chris Old account, Ben's Old account, Nomedias, Laranit. Know them from another game. Poznám ho z inej hry. Hej. For your convenience. Additionally, we're moving the voice... Ale toto bald. A toto je tiež veľmi dôležitá vec. Ahoj, Trion. Ahoj, čauko. Ako sa máme? Už si dospal? Aký bol CitizenCon? Kľudne nám napíš. To som chcel, že tuto vlastne... Feliz, čauko. Toto je super vec, akože fakt. Chat into the social app. Áno, dávame proste hlasový chat do sociálnej aplikácie. That's the question. Who's gonna call? You're gonna call your friends. You're gonna call your party. So this is where it should live. Seem to have got a lot of UEC there as well, Ben. I swear to God, I didn't do... A lot of UEC. Akože naozaj má asi dosť. Alpin, Chriskej, Larany a hromady ďalších, akože áno, sú tam zaujímavé veci, ale to som si všimol celkovo na CitizenCone, keď sme to streamovali sobotu, nedelu, že tam boli dosť také, však v podstate aj celkovo na tomto paneli na začiatku spomínal aj evokaty, aj v podstate tam používali screenshoty z Community Hubu. Škoda, že tam je dal nejaký môj. Nedospal? To chápem. Marcino, nazdar. Čauko, čauko. A ja som zvedavý, že či toto budeme vidieť aj akoby mimo tohto building bloku, že či to bude zvlášť. This is just my personal allowance. Yeah. Časový príp.
All right, so that's all cool for your close buddies, but the one thing that always happens when you meet people is that some of them aren't nice. Abusers, pad rammers, active griefers, you know? Currently, we can't do anything about that in the game. What are we doing to help the situation? No, toto je tiež super vec, by the way. Toto je veľmi dobrá vec. Z časti, aj samozrejme, pre streamera je to celkom akože dvojsečná zbraň. A myslím, že tam niečo aj so streamermi spomínali. A toto je v podstate list, ktorý, taký tvoj blacklist, hej, že, alebo bloglist, alebo hostile list, alebo block and hostile list, hostile a zablokovaní ľudia a hostile list sú rozdielne veci, hej, v tejto hre. A to je akože zaujímavá vec, že to takto rozdelili, lebo tu máš ten rozdiel, že ty v podstate môžeš mať aj ľudí, na ktorých nechceš už natrafiť, ale síce natrafil si na nich v podstate počas hry, ale vieš si ich dať do nejakého hostil, že nechceš ich bloknúť úplne, ale chceš ísť napríklad dať do hostil listu. To je niečo podobné, ako keď dáte niekomu ban. Hostile list. Pardon, chápem. Hovor, neviem sa úplne vyjadrovať v angličtine. A hlavne som dosť unavený, keďže som o 3:00 v noci stával do roboty. O 4:00, pardon. A to mi padala hlava, keď som išiel streamovať, ale nejak som sa prekonal. Dal som si koľu. A proste toto je super vec v rámci toho, že naozaj si tam vieš dať človeka, ktorého nechceš úplne stretnúť alebo s ním možno v budúcnosti ďalej komunikovať, lebo ste sa počas nejakej hry pohádali alebo vieš, že ten človek není dobrý strelec, ale a niečo podobné, alebo proste tu máš nejaké tie nápovedy, čo tí ľudia vlastne robili, a to je super ten note, že ti to aj to bude vlastne hovoriť, že lebo ty môžeš v minulosti niekoho si sem dať, lebo v minulosti si s ním mal nejaký beef, ale potrebuješ si tam nejakú poznámku, lebo si sa nemusíš pamätať. A určite si to pamätať nebudeš, keď budeme mať hru, ktorú budeme hrať veľa hodín, veľa rokov možno a tak ďalej, a určite. A v podstate nechci si to všetko pamätať, keď niekoho stretneš v hre, ktorý napríklad presne, že kempí na spawne, v podstate kempí, robí spawn camping, čo je okolo stanice, hej, Serafinky. A vieš, že tento človek proste, na ňo si máš dať pozor, keď uvidíš to meno, tak vieš, že proste, keď ho uvidíš okolo stanice, uvidíš tam klikneš si na toho hráča, uvidíš tam to meno, tak už vieš, že ten človek naozaj toto ti niečo bude hovoriť, hej. Ale môžeš potom aj removenúť to proste z toho listu, a toto máš čisto zablokovaných hráčov a pravdepodobne asi kvôli aj tomu, že vôbec si ich nemohol, aby ste ani oni nemohli komunikovať. Alebo oni povedia nám asi toho viac. So in addition to the friends list, we're also now going to have a block list. And we like to think of block people as reverse friends. They're just people that you really don't want to talk to anymore. So what we're trying to do is we're doing something called blackholing them from communications. So you can't see them talk, and they can't see you talk anymore. And not only for communications, whenever you see some of these other systems we're about to talk about where you can group up, we're going to make it harder for you to see each other as well. Now we also have a much requested hostiles list for people who have made a real enemy of you as well. The KOS list. V podstate áno, hovorí, že si z vás urobili naozaj skutočného nepriateľa, že tých ľudí naozaj nemáš rád. Hej? Making its way in. Oh yeah. You'll also be able to add notes here as well. Just so pri mne presne, pri tebe bude poznámka, ale ty nebudeš v tomto blog liste. Tú poznámku si dám do normálneho listu. Aj keď uvidíme, Marcino. Ale každopádne môžeš si tam dať nejakú poznámku, že ťa ten človek napríklad otravuje v tej hre stále, že s tebou chce stále niečo robiť, ale vieš, že ten človek nechceš ty s ním samotne hrať, a ja viem, že to je také hnusné odo mňa teraz to hovoriť, ale môže sa to stať. Môže sa to stať niekomu z vás. Môže to stať niekomu aj môže to stať niekomu zo mňa, hej?
remember that person Ale from 2 years ago, každopádne tam you remember why. 'Cause toto you're není gonna úplne forget. akože úplne friendly And vec, then ale for situations where je to someone potrebné really v tej wants to hre go the extra samotnej, mile to be a pretože super ide o sociálny aspekt. mega ass, you can report them to Nie. us and we'll deal with them for you. All right, so now I have my friends list Ja up nemám to date. I problém can žiadny find my friends easily s based on nikým hrať. Twitch presence in real time, and I'm ready to go on an adventure. But for that, I need a party. The party is at the core of the social experience when you're heading To into a večírek, jak to party, večírek. mission, meeting with other players, or whether they're friend or not. Our party system is very bare bones at the moment. It does have Presne, že vy sa môžete, že v podstate aj sa môžete dostať do tej nejakej party, ale vieš, že toho človeka máš proste v nejakom unfriendly liste. V nejakom takom liste, ktorý možno vám moc nezakáže byť v parte, ale máš ho tam, aby si sa na neho vedel upozorniť, že človeko možno. Príklad poviem, že s ním že môžeš s ním hrať, ale nechci sa s ním baviť, lebo proste má otravný hlas, tak si tam dáš, že má otravný hlas a je to hnusné odo mňa, ja viem. cool features, but Že v podstate aj keď budete v party kole, tak vieš, že si ho máš mutnúť, alebo že napríklad vôbec nechce, že síce je dobrý hráč, ale nechce komunikovať, že nechce mať call, tak si len dáš informáciu k nemu, že nerád telefonuje, ale zase to nemusí byť v tomto blog liste, že, alebo style liste. Viete, toto je v podstate to, čo je vlastne tá party, celkovo ten nový zoznam party, a to je vlastne funkcia vyhľadávania, ktorú vidíme tu, informácie súvisiace s hrou v reálnom čase. Čiže kde sa nachádza napríklad, presne lokácie, v akom systéme je. A tuto je ďalej nejaké ďalšie vecičky. The party markers, quantum syncing, it's all good stuff. Quantum syncing, akože quantum synchronizácia, toto by som chcel vedieť viac o tom. Že by si konečne vedel s niekým synchronizovať kvantum a leteli by ste v kvante spolu. Máš tu toto sú zdravotné informácie, že či je mŕtvý, živý, alebo napríklad ohrození života možno. Toto sú asi nejaké priority k tomu. Teba si vymazávam s priateľov. Samozrejme, ale keby ste mali rovnakú a keďže letí inak, tak ti to môže, ale ono ti to môže synchronizovať kvantum, lebo ty budeš letieť podľa jeho rýchlosti kvanta. Akože synchronizovať kvantum by som povedal, akože to sa momentálne deje, respektíve malo by sa to diať, ale v podstate sa to deje, len ho nevidíš, že v podstate teraz v live v hre samotnej máme to, že ti to vlastne dá tú vzdialenosť, ktorú preletíš tým kvantom, tak z toho bodu A z jednej planety na druhú napríklad, tak idete tým najpomalším v parte, hej? Keď skáčete spolu. Čiže možno to je ako tá synchronizácia kvanta. Neviem ešte k tomu, lebo viac sa o tom nejak moc nerozpráva. But let's take a closer look at the new features of the party list. So, with server meshing, we are right now at a unique opportunity for us. So we already support large parties, but we want to do this well. We have been seeing what you do in the tech že to chcú robiť dobre, keď bude server meshing a tak ďalej. In hundreds. 100 plus people in one ship? Come on. Čiže chcú vlastne urobiť veľké, a to akože oni už vedia aj teraz vytvoriť veľké party, to vieme, že v podstate keď máme IAEčko napríklad, že vytvoríme obrovskú partu, ale je to aj cieľené kvôli tomu, aby sme dostali dedikovaný server. Môže viac lodí naraz letieť rýchlosťou tej najpomalšej lode z tej skupiny, či? Jo. Proste keď ste napríklad traja a ten, kto má najpomalšie kvantum, tak letíte jeho rýchlosťou, aj keď ty môžeš mať osobne nejaké rýchle. Aby ste v podstate dorazili na to miesto v rovnakom čase.
je to len kvôli tomu. Akože určite sa to možno bude nejako meniť a tak ďalej, keďže tam budeme mať viacej typov toho letu. And that's all right. We just want to make sure that we're adding better support for this, like search functionality, making it easy to find people in your party. Also, just like we did with the friends list, we're adding rich presence here as well. But for the party, you're going to want more real-time gameplay-related info, like if someone's downed or dead or maybe offline for some reason. A offline. A big thing though is the ship and seat breakdown. Toto je tiež toto je super vec, že v podstate to je veľmi dôležité na tej parte, že v reálnom čase ti dáva informácie o tom tvojom hráčovi a dokonca aj, že keď ste v spoločnej lodi. Je to v podstate party systém, čiže respektíve je to taký už fleet systém z časti, kde prečo hovorím kde? To je jedno. No, kde vlastne, že kde sa nachádza, respektíve kde sedí, čiže v turete je ako pilot, v podstate toto je akoby loď spoločná, hej? Oh, you will see. Alebo napríklad dokonca je, ja viem, to kde je niekedy strašne to zle zbodobním. A môže sa stať, že budete v parte a niekomu krešne hrá, že zrazu je online. Či offline, pardon. To je úplná paráda, toto je už časti už nejaká taká... Už nejaký taký ten... taký... No, neviem, jak by som to teraz rýchlo nazval. Ale taký ten fleet systém. Fleet social systém. Well as the seat that they are in. This will give you great situational awareness and allows you to coordinate better than ever before. It's essentially a mini fleet manager. Okay. Oh. Môže to byť, že budete v parte a pôjdete vo viacerých lodiach, že to bude jedna loď, druhá loď a tak ďalej a teraz sú tam, traja sú v tej lodi, tento je síce mŕtvý, tento je živý, tento je neviem čo. A potom stále ste všetci v parte, ale a zároveň sú ale aj v inej lodi, čiže to je ten fleet manager. So there's going to be more improvements as well. So you're going to be able to control permission for invites. So only your leaders and assistant leaders can actually invite people. So it's no longer an absolute free-for-all. And we're adding an absolute MMO staple as well, which is the ready check. So as we add more and more... Čiže tuto v podstate je zaujímavá vec, niečo ako hráči PUBG poznáme, hej. Keď čakáte na toho tretieho, alebo štvrtého, ktorý má dať ready a nedáva a asi si odbehol na vecko, alebo sa napiť a nič nepovedal na Discorde, že jo? Poznáme veľmi často, že? A toto je niečo podobné, no, že v podstate, keď idete urobiť nejakú akciu vykonať, ste v lodi spolu a všetci nemusíte byť na voice samotnom, ale niekto nemusí byť ready, tak proste nedal ešte ready, musí to odkliknúť a tak ďalej. Ready check, no však ako chápem. Ja len akože to obkecávam, aby sme vedeli, lebo môže sa stať, že niekto to nepozná, že hrá niekto úplne iné hry, je iný žáner a môže sa stať, že nepozná tento ready check systém. And while we're talking about group play, and maybe it's unwanted group play in this case, we're improving the quality of life for our streamers as well. So we'll no longer have a shared player list. We're going to be obscuring things like your on-screen name and location and so on, just so you're a bit harder to find while you are streaming. And that's the... To je fajn, kvôli stream sniperom, ale zase keď je niekto stream sniper, tak ako není problém niekoho snipnúť, ale chcú tým pádom aj skovávať nejakým spôsobom tie mená. Áno, často sa používa práve v MMOčkách aj pri bossoch, pri raidoch a tak ďalej. To vieme Puma. To sa v podstate skoro v každom, že jo.
full friends and party tab. Pretty Redovaní. cool. It's a party for the eyes. It's a party for the eyes. All right, so the new Friends and Party place is really the one-stop shop to manage all your real-time interactions with Plus tam ešte, čo som nespomenul, čo oni hovorili, tak je to vlastne to, že tam dávaš že môžeš dávať povolenia, keď si akoby líder, môžeš dávať povolenia, že či niekoho budú pozývať napríklad do tej party, hej. other players. A režim or streamovania accessing skrie tie Kelton's informácie, channel. samozrejme. That's cool, but as we navigate the verse, it's always very difficult to find people. We have a single channel. People are blasting, looking for groups. It's a bit awkward. You never know what you're going to find. With bigger shards, I know I'm the bigger shards guy now, but we're going to have a lot more players in there. There must be a better way. Whoa, Ben, we have given this some thought. So, Rozhovorí the vlastne o second tom, tab, že the social app, keď nemáte kamarátov, alebo no, respektíve máte možno kamarátov, ale nemajú čas, ale vy máte čas a chcete ísť niečo urobiť v tej hre a niečo akoby si zahrať, tak je tu vlastne vyhľadávanie party. Není to vyhľadávanie kamarátov, je to vyhľadávanie party. Ja nemám kamarátov, ale máš mňa. Máš mňa. Looking for group, jo. To poznáme. To je úplne bežná vec tiež. introducing the Party Finder. Party Finder. So, the Party Finder, Nemám koho it's a vyhľadávať. dynamic system that's going to make it easy for you to find interesting and engaging gameplay. It's basically player-powered matchmaking. So, if you are looking for more players, just go in here, advertise your party, give it an informative name like Ben has done here, Space Combat Fun Times. and you could even set things like a specific contract that you want to play, or roles that you're looking to fill. Maybe you need gunners, engineers, pilots, Meat shields. Keď potrebuješ, maybe that. tak. V podstate, že máme tam aj filter samozrejme, o ktorom vlastne teraz aj hovorí. A podľa toho filtru si ty budeš vedieť, akože, podľa filtru si budete vedieť vyfiltrovať. Mars, píš si. Hej, píš si tieto moje blbé slovné spojenia, ktoré dokážem niekedy vypustiť. Už tam začíname mať zoznam, že? A podľa filtru si budeme vedieť vybrať, že tam nejaký typ hry, rolu, ktorú tam budeme, akože, proste rolu, že kontrakt, nejakú misiu, hej. Maximálny počet hráčov si tam vieš vyfiltrovať, že koľko hráčov bude na tú samotnú party, na ten event, ktorý idete robiť spolu v rámci tej party, na ktorý sa tá parta zameria. Ale nemyslím event, ako viete, ako samotný nejaký time event, ktorý je na nejaké obdobie, ako Xenothread a tak ďalej, ale máme tu aj napríklad, že je tu nejaká skupina, alebo teraz si sám, nemáš si s kým zahrať, lebo kamoša máš v robote, druhý nemá čas, tretiemu sa nechce, so štvrtým sa pohádal a piatý má problém so stolicou, chápeš? A teraz si sám, ale vieš, že je Xenothread event, a vieš, že proste to trvá len, dajme tomu, pár dní, hej? A vieš, že na to ostatné budú mať čas. Vytvoríš partu, Xenothread crew a hľadaš si kamarátov. You could also limit the number of members. Ešte si tam vieš vyfiltrovať dokonca aj známych hráčov, že si tam vybereš, že s friendov ti to vyhľadá vlastne tú party, že tie party, ktoré sú tu, a keď sa tam nachádza napríklad, ak som to správne pochopil, že keď sa tam nachádza niekto z tvojich kamarátov, tak ti to nájde tie party, hej, alebo keď sa tam niekto nachádza z tvojej organizácie, tak ti to vyhľadá tie party skupiny, ktoré sú vlastne v ktorých sa nachádzajú tí z tvojej organizácie. Ja som rád, taká vtierka do random group. Ja tiež používam, akože
Sice to trošku niekedy v niektorých iných MMOčkách zabíja sociálny aspekt, ale to skôr Dungeon Finder a tieto veci, lebo toto je party vyhľadávanie skupiny, nie samotného dungeonu napríklad. Hej. Tuto môžete robiť iné rôzne aktivity. Hej. To, čo si vy napíšete, tak to tam pôjdete robiť. Keď tam dáš, že nejaký event, nájdete ma, hej. Ty vytvoríš v podstate taký event. Ale to už potom ideme inde a to nebude v rámci party. To sa dostaneme neskôr k tomu. To už sú beacony a tak ďalej. That I would like very much. Maybe you just don't want to split the contract rewards, right? So once you have that information, then it's time to list your party. And then people are going to be applying to join your group, which is kind of like a reverse invite. You're applying to the party, you're joining yourself, you're getting involved. To som úplne nechápal. Akože, dobre, chápem, current max spending, hej, chápem. Aktuálne v parte 5 ľudí napríklad, maximálny počet ľudí je 8 a čakajúcich je 9, hej, čiže OK, to chápem. Majú 3 lode, hej, je to na Xenothread, na Lorville a tak ďalej. Ale nechápem to, že status, že applied, že prečo to napríklad pri dvoch alebo pri viacerých, že ty sa môžeš pridať do viacerých tých skupín, alebo tých part, ak to správne chápem. First guy today. I'm stuck in one gear. So you can then request, the people that are requesting, you can then look at their information and you decide on whether or not you want to accept or reject them. Just so you can tailor your group to the kind of gameplay. OK. Takže asi je to tak myslené, že v podstate ty sa pridáš akoby a vybereš si, ktorú z toho by si chcel. Jasné, tu máme toto. That you're trying to do. Then, on the other side, finding a party should be easy too. So all of those super cool things that Gabriel just mentioned, so like setting your group name, roles needed, party size, and so on, you're going to be able to use those as filters to find the right group. And this is all purely because we want you to find the kind of group gameplay that you want to engage in. And it's for all types of players. FPS combat, racing, beacons, roleplay, eating burgers at Whammers, finding cool vistas. It should always be easy to find action, things to do, and people to play with. So I can create a party from a couple vlastne, friends. Áno, už nie slúchatka, nevybíjajte sami. I can party launch into the game on the same shard. Then I can share my party with the party finder. And other people will want to join up. Now we're talking. But I'm curious, as we're going to get bigger shards, let's say that already, how will we improve communication? It's very much of a mess right now. Our chat's very bare bones, and voice comms, we never really know if they work. Well, let's chat about chats. So... No a tam ešte na sekundu vrátime k tomu, čo hovoril, aby sme sa tak nejak zosumarizovali. Čiže tam tuto vlastne je informácia, že ty dávaš žiadosti. Ty dávaš žiadosti na to, aby sa pripojil do tej party, už to chápem. A že ty tu sa prihlásil, do tejto sa prihlásil, do tejto sa prihlásil, tuto to dostal zamietnuté, že ho tam nechcú. A tak, že ty v podstate sa prihlásiš, toto je len status efekt toho, že si sa prihlásil do nejakej party, že Xenothread, aj toto je Xenothread, vlastne dve party, dve skupiny idú robiť Xenothread, tak si vyberieš, že a ty chceš silou mocou ísť ten Xenothread, tak si proste zaklikneš všetky party, ktoré majú a čakáš, ktorú ti akceptnú, hej, do ktorej ťa zoberú. Takže už to chápem, to není, že už je v tej parte, ale len toto je len vlastne tvoja žiadosť o to, aby si sa do tej party dostal. A plus tam máš, toto hovorí o počte ľudí a o tom, že maximálny a ešte samozrejme čakajúcich. A názov party, miesto, zmluva, informácie o členoch.
A klasické informácie o nich, hej. A tu je samozrejme, že vlastne je to v rámci nejakého kontraktu. Čiže naozaj Xenothread, dokonca, že naozaj keď poviete, že ide naozaj o nejakú misiu, tak je to fakt o tom, že aj tú misiu napríklad zoberete, že lebo môžeš urobiť partu aj o tom, že na random ideme do jaskyne, hej, všetci. A to na to neriešiš kontrakt, nemusíš riešiť kontrakt, ale idete spolu hľadať nejakú jaskyňu. Takže tu budeš mať proste NA alebo any. Let's chat about chats. So, a teraz ide o chat. Toto máme aj v iných hrách, samozrejme, tieto veci. Farby, fonty, karty, bojový denník, príkazy, a tak ďalej. Nedá sa zmenšiť ten text, upraviť trošku. Jo. Customizable views filtered for any Ned s tebou dnesky nebudú víc, aby si chcel udelať. Inak ahoj, kuťa, čauko. And Ben, you had a UI team make a little mock-up of some of the other functionality we're adding, right? I sure did. I also got them to add the combat login. Myslím, že toto nám bolo asi všetkým jasné, čo sme tuto videli, hej. Klasické jednoznačné prepnutie na party. Toto myslím, že aj teraz, či? Na chvíľku si tam slúchadko na nabíjačku. Nebudem počuť, ale budem vidieť. Sejtán, nazdar. DM je v podstate whisper. Hej, že komu konkrétne napíšeš nejakému človeku, čo vidí len on. A len medzi vami je tá komunikácia. Tuto máme super vec, tie linky. Čož je úplná paráda, pretože, to tiež aj v iných hrách, ale je to super, lebo práve tu bude aj rozprávať o tom, že tvarohový koláč, naozaj. Cheesecake. A že je vlastne implementovaná aj lokácie, sú aj implementované lokácie vlastne v rámci Star mapy, hej, čiže ty na ten link klikneš a tebe to ukáže na Star mape presne tú lokáciu, čiže je to úplne super, to je parádna vec. This means that you can click the link and it will take you to the exact location in the star map, making it easy. Tým pádom aj kontrakty, hej, keď tam linkneš nejaký kontrakt, tak jemu tu ukáže ten kontrakt v mobiglase. To group up. Another thing we're adding is item links, and well, you'll see why you want to samozrejme aj zbrane. Čiže keď budeš chcieť nejakú zbraň predať niekomu osobne, hej, a dáš to do party, alebo ti niečo nájdeš v nejakej krabici a ste v jaskyni, on je úplne na druhom konci jaskyne a ty si na druhom, a ty nájdeš nejakú krabicu v tej jaskyni a je tam úžasná zbraň a nebudeš mu to len pomenovať, alebo nebudete v skupine, tak čo spravíš? Tak mu linkneš tú zbraň, aha, toto som našiel, nechceš to? Hej, napíšeš mu to do skupiny, do party chatu. So what we're talking about? Comms. Sean just messaged us about VoIP. Tu sú trady a tak ďalej už potom. Invite him to the party? I sure can, Gabe. We do need an expert to discuss VoIP and FOIP anyway. So you guys give us some air, remember hot mics, and let's invite Sean, Master of Faces Tracy, to join the party. Hey, Ben. Hey. How you doing? I'm good. Hello, everyone. Good to see you all here. So, I've come up to talk a little bit about FOIP and VoIP. So it's a bit of the communication channels beyond just text chat, right? All right, so FOIP and VoIP are our systems in-game.
voice over internet protocol, and VoIP, which I termed way back in 2019 face over internet protocol. So VoIP gives us spatialized audio where you can hear and be heard within the universe. Whether you've got a helmet on, you've got a different filter. If you're far away, you can hear that they're far away. But we added face to that way back in 2019. So it's cool because you can place video calls, you can speak and see each other speak in the game, and you can take fun selfies like this. To je super. Na toto sa neviem dočkať, keď pôjdeš v hre, pôjdeš leteť v nejakej lodi a teraz dáte videokol proste z hry, hej? Budeš mať face tracking, budete to zachytávať a normálne, ak sme videli aj z prezentácie na Squadron, tak sa s ním budeš rozprávať s tvárou z tej hry, hej, budeš tam mať ten VoIP and VoIP, proste element toho videokolu. Proste vytvoriť videokol v samotnej hre. Čo v podstate by malo, keď to bude dobre fungovať, tak by to malo nahradiť z nejakej časti ten Discord. Samozrejme, že poznáme, ako to funguje, vo veľa hrách, že aj keď majú niekedy dobrý video call, tak aj tak sa to používa aj tak Discord. S tým, ale že audio v Star Citizene má byť úžasné a sami vieme, aké zvuky sú v nových jaskyniach. To už je teď v hre? Myslím, že je, ale nie som si istý, či to je aktívne, zapnuté. Vieš čo, nikdy som to neskúšal, pretože vieme, že to nie úplne dobre funguje, takže mám to vypnuté, takže to vždy akože nepríjmam tieto videohovory. Ale myslím, že malo by to byť už v hre. OK, tak potom super. Ale určite to bude lepšie fungovať v implementácii. To je implementované už vlastne v 2019, čo to hovorí, áno. Ale ide o to, že v rámci toho audia, tak ten videohovor bude dávať úplne iný akoby impact na teba, lebo keď budeš v jaskyni, tak to bude úplne paráda, napríklad budeme spolu volať a už len to samotné audio v jaskyni je paráda, hej, to sami vieme, hej, keď sme si vypli Discord a všetci sme sa rozprávali cez hru, kokos. A práve to môže ovplyvniť to, že napríklad keď budeme hrať spolu na Star Citizen, tak naozaj nebudeme možno ani používať voice roomky. It's not a depth camera. It uses pretty much anybody's 2D based web camera to track your face. So it can do great things, but it's got its limitations as well. What's kind of cool about it is that VoIP and VoIP are actually coupled. They're encoded and decoded together on the network super efficiently so that it's always in sync. And anybody that's worked on facial animation with audio data knows that sync is super important. So it's been used in expected ways and unexpected ways by the community. Let's have a look. This is Wallace Klim. Klim? What is it? Seems someone's on our case. One of our Ninetales facilities was sacked last night. Total loss. The bunker was destroyed. Community hubu nejaké vecičky. A ja toto chcem používať, len napríklad to nie je dobre. Napríklad tá kalibrácia nešla zapnúť v hre. A ja viem, že funguje, lebo však poznám, sledujem tú streamerku, ktorá má cinematický gameplay a to je úžasné. Ale jak má ona nasetované kamery a všetko. Na YouTube budeme, myslím, že aj počuť. Nechám teraz slúchatka dole, takže neviem, či je to ona, nie. Ale myslím, že to tam je písané. Jo. Táto, jak spad brat. Excuse me, Captain. I'm Aaron Baxter. We topped off yet, Aaron Baxter? Just about, sir. Good. I don't want to spend another second on it. Something we have in common, sir. Hey! Yeah! It was that day when I met Mr. President that my life changed for the better.
Eat that apple. Apples. Trošku opité oči z toho, lebo tak nie je to úplne dobre synchronizované, ale ide o to, že to chcú veľmi vylepšiť, tú synchronizáciu. Hey man, I'm back again. You have any hats? Oh dude, I read the cap. What are you looking at, sir? Go away. So that was all content made by the community, and I love it. I love it. I think it's awesome, bugs and all. But there's probably some improvements that we can make for that. So one of the big ones that we've made is head rotation tracking. It's actually something we were already doing to do head tracking in first person, but we never could move the head around on the actual character itself, which we've been able to do. Some cool stuff like range of motion for the mouth, čiže viac, väčšie... Jared? Yeah, John. Nie, že rozhranie, ale väčšia... Let's just do a fake video call. Can we do Ja a sa fake neviem video vyjadrovať, ja call? normálne, aký som v živote neprečítal ani jednu All right, knižku. cool. So let's call one of my guys, Oliver Cook. Budeš napríklad natáčať vlogy ze Star Citizen, to robia už. Akože neviem, či vlogy, ale robia hociaké news, proste noviny. Máme doslova aj v Community Hube máme ľudí, ktorí sa na to čisto sa tomu venujú, hej. Napríklad si viem predstaviť, že by sme si pozreli, nie že pozreli, ale že by sme si hovorili tieto veci teraz, ale v hre. Hej, že by sme sa o tom bavili v hre, ale tak zase my tu máme video, hej, chceme to vidieť. He's been working on some new tracking updates. Ale spravodajstvo majú. Hey Sean, Toto. a big hello to everybody at CitizenCon. How's it going? No a to som to, že range na tie ústa, hej, že vlastne to zväčšuje tú areu, ktorú ti to zaznamená ústa, lebo niekto môže lepšie artikulovať, niekto menej a aby to proste synchronizovalo správne aj tie ústa. A toto je neskutočne smooth. Toto vyzerá úplne brutálne smooth. Well, we started off by looking at what we originally had, and we realized that some mouth poses were really difficult to pull. So we focused on improving the range of motion of the vypnem mouth, kameru, which aby now ste looks videli like this. typka. Hopefully, you can see there's more of a one-to-one relationship with what's going on in my webcam. And this has helped some of those problematic poses we were seeing before, one of which being a closed lip smile, which was quite difficult to achieve previously. Je to vlastne v customizerii postavy. Čiže aj keď si budete customizovať postavu, robiť ten svoj vlastný charakter, tak keď budete rozprávať pri tom, tak si viete lepšie priblížiť k tomu, čo chcete vytvoriť. Hej, že to nehovorí, ale to bolo moja taká poznatok, že naozaj keď by som mal otvorené ústa alebo nafúčal si líca, urobil toto, tak keby som tam to nemal v customizeri, tak si to neviem predstaviť, neviem, jak by som naozaj vyzeral, keď budem rozprávať a tak ďalej, lebo proste by som mal statickú tvár. Už aj v customizeri to funguje, reálne som to chcel robiť, pretože mal som nejaké scenáre, ktoré som chcel streamovať v rámci komunity Star Citizen, že som chcel urobiť nejaký konkrétny, stopnem to, že som chcel urobiť nejaký eventík, ale chcel som to mať odstreamované takýmto spôsobom, že by som bol napríklad stroskotanec, aby som tam mal nejaký filter cez obraz, kde by ste videli len roztrasenú obrazovku a presne takto by som hovoril, že chalani potrebujem zachrániť a vy by ste ma mali napríklad nájsť na nejakej planéte podľa nejakých súradníc, podľa nejakej triangulácie napríklad, alebo niečo podobné a prísť ma vyzdvihnúť, pomôcť mi. V podstate taký beacon, ale trošičku so scenárom, trošičku aj s nejakými mechanikami samotnej hry, ktoré už máme aj v tejto hre, už to mám akože vymyslené, len to musím otestovať. And we can't wait to see what wonderful things you use it for in the verse. So, I see you in the character creator. Let's change how you look. Yeah, let's do it. Let's change up my appearance here a little bit and see what we can make. Víš, toto je veľmi
pre mňa The dôležité. super cool thing about the character customizer Že, is that it continues to ale track my samozrejme, že face s takouto even when synchronizáciou je to editing. And this is úžasné. great if you want to see what VoIP will look like on your character before you commit to your V reálnom appearance. čase si meniť face a Let's start off by rozprávať pri changing tom, my to je úplná hairstyle, paráda. shall we? We have a bunch of cool hairstyles to pick from. And I used to have pretty long hair back in the day. So let's try and find something longer than I currently have. Okay, that's wild. Not quite what I'm looking for. Dúfam, že sa mi čo najrýchlejšie What else nabíjú do we sluchátka. have? Dreadlocks. Super cool. Not what I'm after though. Lebo mám pocit, že som v tichej miestnosti. There we go. Much better. The fun thing here is with the head tracking, it's much easier to rotate around and quickly see what I'm going to look like. Na očiach je to super vidno, že to je také naozaj, že smooth, že tam vtedy boli také opité oči, keď ste si všimli v tom aktuálnom stave, keď to je, že to naozaj niekedy vyzerá také dosť meh, ale toto je úžasné. And I'm just going to cycle through a few of them here to show you that whatever we choose, we're still tracking. Už toto je, keď si zväčšíš tie líce, zdeformuješ si tie líce, aby si to videl naozaj, jak to bude vyzerať pri tom pohybe, pri tom plynulom pohybe. Keďže to je tak to stále, tak je to fajn, ale stále to nie je to. And test out exactly how the tracking is going to look based on your face movements in the webcam. No daj tam už ten random. You can now see I'm someone totally different, and we're having no troubles tracking. Mne sa napríklad dialo to, že mi ani doteraz mi to nejde, akože to zapnúť, lebo tú kalibráciu, neviem sa dostať cez tú kalibráciu. Ja na to kliknem v nastaveniach, ale nič sa nestane. Takže to budem musieť nejakým spôsobom doriešiť. Which I think is a great way of not only showing the countless combinations of heads that we can make, but also that VoIP will continue to work with anything that we throw at it. I think I'm looking pretty good here, Sean. What do you think? Yeah, good. I I think it's pretty unique to Star Citizen. Thanks a lot for showing it. Anytime. And I hope everybody has an awesome signal. Jak to je? Vpredu party, či vpredu biznis, zadu party? Vpredu biznis, zadu zabava. It's pretty cool. All right. That's great, Sean, but the reliability of our voice transmission has been a bit spotty, with many players reporting quality loss or even... To som aj spomínal na streame, že tento mi strašne Jareda pripomína, keby bol, ja neviem, o niekoľko rokov mladší. By som nechcel pridávať Jaredovi roky, ale strašne mi to pripomínal Jareda. Server. Transmit and receiving. Full audio loss. What are we doing to improve the overall infrastructure behind VoIP and FoIP? Well, first of all, we've heard you, we know, we've tried it, and it sometimes works and sometimes doesn't work. So what we're going to be doing is we're going to be updating the voice service and a total overhaul of the voice server. This is actually important, and we need to do this anyways because we have to update the voice infrastructure for the much larger shards that are coming. So this is going to improve reliability and the voice quality. So one of the biggest things that we're going to be doing for you guys is to make sure that you have feedback in the game for when this is working and when this is not working. When you're transmitting, when you're receiving, you really have to know. So whether that's picture-in-picture, whether that's an icon telling you're transmitting, these are all going to be things that we're adding as we go forward with these features. Cool. Good stuff. What? Am I done? Should we get Gabe back on? Yeah, let's get Gabe back in here. Hey. Okay, there's room for 4. Yeah. There's a lot of people on stage now. It's a bit crowded, right? Can we kick Sean? Ja idú ho kicknúť z party. Do skupiny. Bye, Sean. Certainly do it. Bye, Sean. Bye, Sean. Chudák. Mne ho strašne bolo, tak sa ešte kúkol do tej kamery, to bol taký sedge boy, sedge face. And we even kicked some people. That's super great. But what if you're new to the game? Ben, behind you. Oh!
A už sa to blíži. A teraz myslím, že ešte nebude to, čo všetci chceme. Ale guide system, toto má popravde, akože guide system tiež poznáme v iných hrách, ale tuto je aj odmeňovaný, čo je paráda. Ako, aj to odmeňovanie z časti, aj to odmeňovanie poznáme, že tam dostaneš nejaký reward, ale sú v podstate väčšinou, vo väčšine hier tie rewardy z guide systému sú tiež úplne, že mech, že proste sú useless. Že bude, ak si vytvoríš nejakú postavu, ale na web budeš mať stále svoj hlas. Áno, však to som minule práve že rozprával, že budeš vidieť nejakú kočku, pôjdeš šatlom a bude tam nejaká kočka, hej, a teraz ako chlap sa aj prihovorí, ako postava chlapská aj, a tá kočka, hey dude, what are you talking about? Čo začne na teba s chlapským hlasom, tak to je ako, ale opačne samozrejme. Toto sú také, by som povedal, aj tak achievemento odmeňovačky, ale niečo podobné v podstate poznáme vo veľa MMOčkách a nielen MMOčkách. Ale je to super. A je to hlavne super naozaj pre nových hráčov, pre aj nováčikov, ale je to fajn aj pre ostrelaných veteránov samozrejme, lebo nejaký reward z toho majú. A čo si povieme, keď hráme MMOčka, veľakrát si achievementujeme a všetko chceme mať proste odkliknuté a spravené. Máme proste z toho nejakú tú obsesiu, hej. A hlavne ide o to, že toto je vlastne ďalšia nová aplikácia, ktorá bude v mobilase. Because we like to get paid. You do like to get paid. But ultimately, we want you to want to help. All right. So I've been doing a lot of guide stuff, and I've reached a guide level in a field that I like doing tons of content on. Or I'm a new player, and I need training in a key area. How does this all tie together? Let me answer my own question. It ties into beacons, trust, and rating systems. Or as we say internally, beacons, but actually good. Yeah. So beacons have been in the game for a while, but we are juicing them up. Toto, čo teraz budú riešiť, tak to je veľmi zaujímavá vec pre mňa. Osobne, ako z časti, ako aj dôvod, prečo je toto aj myslím, že urobené, aj to myslím, že aj povedia, je, že aby sa zabranilo aj keď robíš, lebo to sú aj guide beacony, niečo podobné ako pre chvíľku sme sa o tom bavili, z časti. A potom je tu aj service beacony, ktoré poznáme, ale malo by to tým pádom túto o chvíľku nám to ukážu, zamedziť nejakým spôsobom, čo nám ukážu, aby keď ty si vytvoríš service beacon a príde po teba, tak aby ťa proste nezabil, hej, že neokradol, nenechal ťa tam na pospas a hotovo. Lebo to, že ty mu nezaplatíš, tak môže byť fuk, keď si zoberie z teba úplne všetko. A super je tieto guide beacony, pretože v podstate fungujú na báze akoby service beaconov, s tým, že ale vlastne prispievate k tomu, aby sa noví hráči učili vlastne nejakým spôsobom, aby sa spoznávali tú hru. A ty si za to odmeňovaný, ako keď vytvoríš nejaký guide beacon. No, asi. Alebo skôr, že potrebuješ poradiť, hej? Že potrebuješ poradiť a teraz nevieš, jak sa ťaží nejaký shooter, tak napíšeš service beacon, jak sa ťaží tento shooter, alebo kde sa nachádza, alebo nejakým takýmto spôsobom, aj keď na to by som si... môže byť. Toto by malo možnosť časti nejakým spôsobom nahradiť nejaké tabulky na stránkach, hej, že teraz
kde máš nejaký zoznam, že kde sa nachádzajú nejaké šutre, alebo kde majú výskyt, alebo jak sa dostanem do Aaron Hallo, hej, Aaron Hallo, alebo jak sa dostanem do toho, jak sa to volá teraz rýchlo, kde ty si schodieval ťažiť tie asteroidy. Teraz rýchlo neviem. Ale v podstate, že jak sa tam dostanem, lebo možno veľa ľudí pozná to meno, chce sa tam dostať, ale nerozumie tým veciam, čo sú na internete, tak ty môžeš na toto vytvoriť vlastne beacon. Ale to je skôr broadcast beacon, čiže v podstate skôr poptávka, ako som povedal. Even seasoned players like yourselves, you're gonna have a great. A dôležité je to, že si tu vytváraš v rámci toho aj tú reputáciu. So you just post your question, you broadcast it out, the guides get alerted. Vidíte, položíte svoj dotaz, od vysielateho pôvodci sú upozornení, že mohol Šimot bude vás kontaktovať aj informácie, ktoré potrebujete. Vezmete si maják, dolu vypadni a použij svoj nový nalezenú znalosti. Takže je to, ten preklad je niekedy má. But we're also adding more categories to service beacons. Now, all this beacon stuff sounds fine, but let's be honest. I have a friend, not me, but every time they use a beacon, they get ganked. How are we going to do that? O tom to hovorí vlastne. To make sure that whoever is answering my call for help sa pred chvíľkou bavili, že ťa proste gankne a... Yeah, okay. So we've got a few a máš po majáku aj po veciach. So guilds contribute rewards to the payouts on service beacons, and we'll get to guilds shortly. But that could be money, reputation, or potentially other rewards as well. Because we like getting paid. And ultimately that keeps the cost down for the people that need help, but rewards the people that are helping. And this actually finally makes it viable to do beacons for whatever profession you like to do. Pri guide beacnoch si odmeňovaný, keď ho vlastne urobíš dobre. Refuelers, and repairers, just to name a few. But if you misbehave and you fail the beacon, there's no payout for you. So that's one incentive. The other is that we're adding a proficiency rating. Ten rating. Ty dostávaš vlastne rating v rámci toho, keď sú úspešné tie beacony, hej. Niekoho si eskortoval, tak ti proste dá, ja neviem, či like, alebo jak to bude fungovať, alebo že proste v podstate ti asi len zaplatí a rastie ti v rámci toho reputácia. Že si to spravil dobre. Toto je v rámci guide beaconov a pravdepodobne servis beaconov. A tým pádom si vlastne buduješ nejakú dôveru, pretože toto bude vidno aj pre iných hráčov. To bude vlastne, budú vedieť tú informáciu o tebe. Then you'll get to pick who you want to help you out. A to sú vlastne hlavné faktory toho, že buduje tú dôveru vlastne v tých hráčoch. Alebo nedôveru. And then repeat offenders will enter the red zone. The bald zone. And then only really desperate people are going to take you on. We're making the system much more robust to the point of automatically determining success or failure. So we're putting a lot of focus on making the system difficult to exploit as well, in the many different ways that it can be right now. So criminal types, like you, Benoit, will have to get much more creative. So yeah, that's all great from the beacon broadcasters perspective. Že ty vidíš posledných 5 beaconov, ktoré robil a vieš sa na základe toho rozhodnúť, či to spravíš alebo nie, alebo či vlastne to poriešiš, lebo môže sa stať, že ten človek 3-krát niekoho zabil počas toho beaconu, tak tam bude mať červené kolečko napríklad, že je to proste, je to v podstate taký ten čiže či je ten človek dôveryhodný, hej. A ukáže ti to vlastne posledných 5 beaconov. Right? Pretty cool stuff. But they're not the only ones getting ganked. The beacon responders, they're also in a bad position. So what are we doing for the beacon responders? Well, we want to give you some idea of the risk you're putting yourself into by responding to the beacon. So we're adding trust rating.
So if we look at this person who's looking for some help to repair here, well, you can see their last 5 recent beacons that they broadcasted. Hovoria, no, They presne have o 2 tom. neutral ones. Something's gone wrong. Majú 2 neutrálne. Ja to nemám na slúchadkách, takže presne neviem, len čítam podľa tých tuliek, to vidím. Neutrálne môžu byť napríklad, že naozaj niečo sa mohlo pokaziť počas toho beaconu, že neznamená to, že si bol ty akoby nejaký zlý v tom beacone doslova, že si bol úplný, že si zákera, že cieľe neurobil niečo zlé, ale mohlo sa tam niečo pokaziť. And yeah, I think that's it for beacons. So má napríklad 5 úspešných servis beaconov na transport. Well, we've got one more big thing I guess we need to talk about, right? Which we're really excited for. Basic. A vlastne aj to je dôležité si k tomu povedať, že sú tam naozaj tieto všelijaké, nie rubriky, ale kategórie v rámci tých beaconov, čiže naozaj si to vieš vyfiltrovať. One more big thing I guess we need to talk about, right? Which we're really excited for. Oh yeah. Look at that. That is exciting. I like this one. Did someone mess with the slides? In Sweden, we call this a double barrel. Well, it's not time for lunch just yet. So, who would like to talk about player organization? No a ideme na to. Na to, čo nás všetkých, sme sa tomu najviac tešili. That's all right. It sounds like we've got a few people in orgs in the house today. But Benoit, you talked about this a while ago, right? It's been 84 years. So I was originally asked to outline the original ideas behind how organizations would work in the very early days of the project. A younger Ben, big ideas, same ideas, now action. You have no idea how happy I am that we're finally tackling this task and this design in the game Hovoril o tom, že je veľmi rád, že konečne sa k tomu dostali, že tento problém rieši, nie že problém, ale že sa konečne môžu začať venovať týmto organizáciám a že je tam v podstate viac ako 70,000 organizácií samotných. Ridiculous. Too big. But all of those have custom identities, logos, charter. The amount of creative and high quality content you guys have always produced has always amazed us and inspired us. Those orgs range from a small group of friends with just the name to large companies spanning a large amount of players with the intent to share wealth, missions, and campaigns together. Now we want to make those orgs matter in the game. Should you choose to join or create an organization, we want this social aspect to be part of your progression. But don't let me spoil it. Let's get a real designer to cover this stuff. JJ, you are a self-proclaimed big MMO player yourself, so why don't you give us the details? I didn't realize I went around self-proclaiming so much, but thank you. But as an MMO player, I understand that different terminology is used in a lot of different games. So I just wanted to very quickly go over how we're using it in Star Citizen. So orgs, as many of you know, the players coming together to achieve a goal, whatever you want your goals to be. We give you the framework and you set it up and drive it forward. And we were going to shout a few of them out, but I was actually told we couldn't play favorites, so we actually made our own. So we've got the Fellowship of JJ and the Balt's Fault Buccaneers. Those guys. Vytvorili vlastne dve organizácie. Yeah, we kind of left you out. Sorry about that, Jay. Ledva ma aj počuť. Neviem, zatiaľ nikto nehovoril, nemal s tým nejaký problém. Roflik, ďakujem ti krásne za raid. OK, tak to môžem trošku stišiť. Monsters, ahoj, čau čau. No, takže. V podstate rozpráva o tom, že máme vlastne nejaké frakcie, ale v podstate frakcie, organizácie. A organizácie máme viacej typov, hej, máme organizácie, ktoré sú vlastne hráčmi vytvorené a organizácie aj inak nazvané factions sú vlastne aj NPC frakcie.
čo poznáme, čo máme už v hre, hej, kde je vlastne tá reputácia, kde riešime Redwind, Kovalex, Ship a tak ďalej a tak ďalej. A ty môžeš vlastne tú reputáciu riešiť. A reputácia bude vlastne v obidvoch týchto aspektoch. Aj v samotných organizáciách, aj v samotných tých frakciách, ktoré už máme v podstate v hre, ale samozrejme ten reputačný systém v rámci toho ešte nie je taký, aký by sme úplne chceli, ale áno. A je to o tom, že oni vlastne tie organizácie robia tak, aby dokázali pojmuť tisíce hráčov, tisíce členov. And you can earn or lose reputation with them. Now contracts and doing nice things will earn you rep, and killing and stealing and all of that horrible stuff you love, Ben. Orbitovňa? To bude ubytovňa u Orbiho. Orbitovňa. Agentúra pre hráčske byty, alebo pračka peniaz. Jo, všimol som si, Kreky, ja som ti tam dal srdiečko, díkyčko moc. Proste ako evil. Ling and Redwind and the ones that you can see on there are just a few examples, and there's going to be a lot more to come going forward. Now, there are also guilds. No, a tu máme presne to, že máš vlastne organizácie, ktoré sú hráčmi vytvorená organizácia, ako napríklad Marty má organizáciu v rámci salvageovania napríklad, hej. Potom máme frakcie, ktoré sú v rámci NPC a potom máme guildy. Like the Interstellar Transport Guild. And these are essentially collections of several factions, and we're putting them in a position to be more prevalent. A ide o to, že tie guildy sú vlastne je to v podstate prepojenie, alebo je to súhrn viacerých frakcií. You're saying there's something bigger than factions. Oh yeah. So they're going to be something you interact with a lot, and they essentially handle contracts for the factions. But you will earn rep with both still, but as the bigger entity, the guild will be much more important. And you'll find out a lot more about guilds tomorrow at the Stars My Destination presentation at the end of tomorrow. Again, a tease. But now we can dive into some of our new org systems. Yes. Let's start with the basics. Že teraz sa idú vrhnúť na ten organizačný samotný ako taký systém. A ukázať nám ho. Myslím, že to bol... Jemu si dala, mne ne? Počkej, ty si... Ale dal som tam, myslím, že všade, či? Ja to potom napravím, neboj nič. Can be big and complex, and as we said, some of them have thousands of members. So when we designed the app, well, we made sure that we took this into account, but it's also something that we can expand on moving forward. So let's have a look at it. Now, I'd like to point out that the Fellowship of JJ, like every designer-based org, is really focused on things like progression gameplay and... Toto je akože... Veľmi pekne to vyzerá. Akože z hľadiska toho, jak len celkovo sa takto kúkne, že keď ideš ten recruitment, vidíme, že tu bude toho viacej. Ale za mňa to vyzerá úplne akože parádne. Hej, ten dlažicový spôsob toho prezentovania tých organizácií je úplne parádny. Mission and crafting and leveling up. But my Balls Fault Buccaneers, no, they're the real deal. Now, we don't do any of that stuff. Now, we're in it for profit, interdiction lines, shipboarding action. We get all that sweet cargo for free. For free? That sounds pretty illegal, Ben. I don't know what you're talking about. What's in those crates? Rusko, ahoj. Slam! Slam! Anyway, it sounds like you guys might be interested in joining some big orgs. Well, počkajte. Schovám si kameru? Tam nie, zatiaľ si nezavadzame. Ale budeme. Už teraz vidím, že si budeme zavadzať.
I prefer something smaller. So I think it's fair to say that keď to dáme dole, like playing in different ways and we'll tak to want by to to join malo different byť. orgs. The recruitment tab is the place to find them. So, we're giving you the tools to promote your org to potential members. Čiže to je v podstate taký propagačný spôsob, ako vlastne prezentovať svoje... Ako jednak môžete vy nájsť nejakú, ale aj vy, keď hľadáte, tak tu máte v podstate, takto sa môžete odprezentovať svoju organizáciu. Zamiloval si sa do Zeusa, vytlačíš, vidíš vlastne, Kabal mi posielal nejaký obrázok, musím to čeknúť potom, ohľadne Zeusa. Have a word with Rich. It looks like. Zeusa určite budem chcieť tlačiť. No way. I'll have to speak with him. Anyway, yes. So we're adding filters for when you're basically trying to find a home. Už vám zavadzam. A čo, môžeme sa dať sem doľava? Počkej, čo tam mám hore napísané? Dobre. Čo sa tam zmenilo? Ja, lebo na tejto scéne mám vypnutý ten donation goal. Jaj, celé to. To sa pomaly chystá na Arastru. Ja sa na Arastru chystám, už v podstate jednu Arastru mám, len mi nevytlačilo dobre ešte v minulosti. Preto sme urobili z toho len vrak. A vidíme organizačné meno organizácie a vlastne, že vyhľadávaš cez meno organizácie, to už nebudeme schovávať kameru. Na čo? A že v podstate 234 organizácií tu akoby teraz má nájdených. A tento filter je tiež samozrejme veľmi dôležitý, pretože si tu vieš nájsť zameranie tej organizácie, jazyk. Som zvedavý, či tam bude čeština alebo slovenčina. Veľmi zvedavý, ale asi aj. Lebo toto v podstate len to, že je zameraná tá organizácia v tom jazyku, hej. To neznamená, že by tam mal byť nejaký samotný preklad. Preklad nám tu robia naši oši, naši makači. Asi poviem do Bambula. Vírusko, teraz sa určite o tom nechcem baviť. Teraz riešime toto, lebo chcem toto video potom dať samozrejme aj na YouTube ohľadne tejto veci. A žiadne medzi tým nejaké riešiť 3D tlačiare. Môžeme si potom niekedy na konci povedať o tom. Sorry. Then you can also search by the gameplay focuses you enjoy. So maybe you love trading in PvP, or maybe you like events like the Daymar Rally. To neviditeľné. Yeah. So I guess you'd end up searching for, say, social and racing, maybe? Že tu môžeš spoločenské nejaké jazdenie. Samozrejme roleplay, akože samozrejme filter, pridať nejaký filter. Kreky, ďakujem krásne za sabíček. Díky moc. Kedy je zápis do Daymar Rally, Monster ako v rámci komunity? Neviem, ale skús napísať Fenixovi, on ti určite dá informáciu. Fenixovi alebo onému, nie do Kitty, vole. Proste každý, kto bol kto bol minule, každý, kto bol minule na Daymar Rally, tak ti určite asi bude vedieť povedať túto informáciu. I can still do that, right? Oh yeah. So we're keeping it supported, and we're actually doing the star citizen thing, and we're going one bigger. One bigger. So we're giving you an additional one to join when we actually bring it into the game too. And we wanted to keep it because we've all played games where it's far too limited. Mhm. Like one org per character just isn't enough for a game this size. Yeah, and here you get an idea of
what the full screen will look like. It's going to be your one-stop shop for joining or finding players for your org. So let's have a look at the core functions and features to look forward to in the rest of the app. Marcelos, ďakujem za follow. Ahoj, ahoj. Si hráč Star Citizenu? You can select one of your orgs that you're in on the left-hand side, and you'll see, well, a summary, a lot of at-a-glance information. So we'll introduce some of these one at a time. So first off, announcements and org information. Simple. Ešte k tej predošlej veci, čo sme tu mali a kde toto riešil, tak toto je v podstate náborová stránka organizácií a na konci sa riešilo aj to, že samozrejme ten filter, to tam riešili, organizácie, ale to chápeme, že nejak funguje filter asi, všetci. A riešime to zameranie, že bojové, sociálne, remeselné, roleplay, obchod, PvP, prieskum, pridáctvo, doručovanie, budovanie alebo len nejaké príležitostné organizácie alebo závodné. A dôležité je to, že môžete pridať aj viacej organizácií. A na to narážali, že to vyzerá ako keby tu bol server Discord server, ak by ste tu mali. So let's have a look at the core functions and features to look forward to in the rest of the app. A to je taký súhrn alebo sumarizácia vlastne. V podstate, keď budeš v nejakej organizácii, tak budeš mať samozrejme nejaký súhrn o tej organizácii a sumár. Podstránka. Prvá vec je vlastne announcements, čiže nejaké oznámy, hej. So in here you'll get a summary of important events within the org and changes to org statuses or settings. In short, these things... Nejaké dôležité eventy, ktoré vlastne sa budú diať, hej. Alebo ktoré sa stanú, alebo niečo podobné. Alebo niečo, keď sa niečo dosiahne, myslím. Čiže máme tu. No, vidíme tu, že mne sa ľúbi, že to dosť pomáhajú tieto. Dadotiek vlastne bol tiež na Dajmareli. Takže vidíš, to Dadotieka sa môžeš spýtať. Jedna hlavný a 4 vedlejší. Jo. Ale toto je fajn, že v podstate ukážu príklady, čo sa tam všetko môže napísať. Aj. Ale v podstate tam môže napísať hocičo, lebo tam máš doslova to, ty vpisuješ fyzicky, ale tuto nebudeš vpisovať. Tuto proste sa niečo stane, hej, že nejaký člen organizácie práve niečo vykraftil, nejakú zbraň. P4R konkrétne, hej. Alebo Fujun. Acolyte, niečo získal, nejakú legendu, detektív a tak ďalej, neviem. Alebo Okres updateol vlastne informácie o guilde, o organizácie, pardon. Well, it's a big verse and it's easy to miss cool things that happen in your org and these features will help you. To je klasická informácia o organizácii, že čo vlastne robí tá organizácia. Čiže my sme priateľská organizácia, ktorá sa venuje salvagingu. Nemáme radi PvP a tak ďalej. Proste to sú klasické informácie, hej. To myslím, že všetci poznáme. Tieto základné nejaké sumári. To je tiež poznáme aj z iných hier, tieto kalendáre. Ale to je super. Je super, že to budeme mať v hre. To je veľmi dôležité. So by default, it's going to be populated with our in-game events, so you never miss a thing, but more importantly, you'll obviously be able to add your own as well. So you'll never miss another meetup to get together for group content. It's
Čiže je to prehľadné, tuto vytvoríte nejaký event, neviem, či nejaký líder alebo ten, kto proste na to bude mať právo, aby to vytváral, myslím, že k tomu budú vyjadrovať. Samozrejme dátum a aký aspekt tam je, že sociálny, alebo a vlastne description, popisok toho samotného eventu. A tu máte aj vlastne v spodnej časti aktuálny, ten deň a potom, ktorý sa bude blížiť. Paráda. Ale relatívne bežná vec. Relatívne. But how will others see me in the verse if I have multiple choices? Surely I need to pick a banner. So that's covered by something new called representing. And it's actually toto je veľmi dôležitá vec. Hej. Toto je veľmi dôležitá vec, pretože je veľmi dôležité to, akú gildu, alebo prečo to volám gilda? Gilda je niečo úplne iné. Akú organizáciu reprezentujete aktuálne. Počkajte, ja to tu zapnem ten gól, aby to tu len sa neprehybovalo, lebo teraz by som musel zo všetkých 4 cen dať preč ten gól. Toto je jednoduchšie to zapnúť. Jak v každej inej MMO, stačí len nech ten systém bude len trochu intuitívny a obsah ohľadom toho už budú vytvárať hráči sami. No ale ono to práve je relatívne dosť intuitívne, keďže vidíme, jak to vyzerá, aspoň z časti. Samozrejme, že to sa ešte môže do implementácie zmeniť, ale snažia sa to robiť intuitívne, lebo táto implementácia, ako je tu, tak je relatívne dosť intuitívna, ak si všimol. Hej. Je dosť podobná všetkým ostatným a samozrejme, to nie je žiadna novinka, ale ide o to, že jednak nejaké iné veci tam sú oproti tomu, čo poznáme vo všeobecnosti a ide aj o to, že naozaj veľký počet, lebo poznáme MMOčka, kde máš obmedzený počet hráčov v tých organizáciách. Nemyslím, že môžeš mať viacej organizácií, akože samozrejme, že môžeš, ale máš obmedzený počet členov v tých organizáciách, čo oni chcú vlastne škálovať pomerne dosť do vysokých čísel. Tisícky hovorili, myslím, že tam o tom. Hej. Postavené tak, aby zvládli 1000 členov. To je dôležité, vieš. Lebo napríklad Throne and Liberty, tam máš 70 hráčov, hej, v gilde a ty musíš vytvoriť, ja neviem, 4-5, potom musíš spraviť priateľské a tak ďalej, v podstate urobiť aký tie gildy a aliancie. A to, ako dobre. Ide o to, že táto hra má byť obrovská, má byť v rámci aj toho serveru, tam má byť obrovský počet hráčov, veľmi veľké skupiny, čiže samozrejme teraz sa nebavíme o malej skupinke CZSK, kde by možno stačilo aj takýto počet, ale tu sa bavíme v takom obrovskom meritku, ako je Star Citizen a tam nechcú byť v týchto veciach limitovaní. So if you're in multiple orgs, you choose which one you want to represent, but you can only represent one at a time. Now there are ongoing benefits for being in orgs, which we'll get to in a minute, but... No ty môžeš, a teraz hovoril aj o tom, že ty môžeš byť vo viacerých organizáciách, ale reprezentovať môžeš iba jednu. A to vidíš tu, že Vault Buccaneer, BFB, organizácia, a ju reprezentuje teraz, hej. Čiže, čo to znamená, si povie o chvíľku, ale vidíš tu aj to, jak je to vlastne viditeľné v rámci toho, že ty momentálne reprezentuješ túto organizáciu. Čiže iba jednu budeš môcť naraz reprezentovať. V jednom momente. A benefitovať z tých čiže tým, že reprezentuješ jednu, tak vtedy benefituješ z tých tej samotnej organizácie. But we didn't want players who are just in one to be at a major disadvantage to those that are in the full 6. Because really, joining multiple orgs should be your choice and not feel like it's a necessity. And there's no need for you to switch which org you're representing to see things like this Mobi screen or org chat. But we want to put limitations on how often you can switch. No, hovorí presne o tom, že môžeš switchovať medzi tým, ktorú organizáciu budeš reprezentovať, ale
nebude to moc, nebude to proste také inštantné, že ty proste, a teraz chcem byť v tejto, prekliknem si, teraz chcem byť v tejto, bude to nejakým spôsobom penalizované pre teba ako hráča. Nemyslím penalizované možno nejak časovo, že to iba za nejaký čas, ale benefitmi to bude, že niektoré benefity nebudeš môcť proste mať, ale budú veľmi ovplyvnené tým tvojim cvičnutím. Playing by the rules. And a big part of representing is visualizing it in world. A ide o to, že ty, keď reprezentuješ, tak je to vlastne aj vizualizované vlastne v tom svete, že teraz reprezentuješ, samozrejme. To nemáme v žiadnej hre taky, hej? Ale tak oni si to uvedomujú, hej, ja teraz ja hlavne to nechcem ani jednak nejak zjednodušovať a ani tak nejak obhajovať, ale samozrejme máme tieto veci aj v iných hrách. S nejakými zmenami, ktoré napríklad v iných hrách možno nemáme, alebo nejakým spôsobom ich máme ináč implementované, ale máme, samozrejme, že máme a oni sa s tým, ale oni si to uvedomujú, však oni tiež hrajú aj iné, akože oni sú tiež hráči a v minulosti hrali aj nejaké iné hry a aj teraz možno majú tiež aj iné hry hrajú a neznamená, že teraz všetci vývojári Star Citizenu hrajú a sú vo vývoji a teraz príde domov a 24/7 rieši Star Citizen aj. Ale máme tagy, klasika. While you're representing, so you can easily see who is in which org at a glance. So we'll have it in chats, in world, and if you're not interested in this stuff, v čete, že to bude viditeľný ten tag. How novel! We'll be able to identify people around us. Wow. JJ, I'm curious. You mentioned guilds before, and I'm guessing they fit into this somehow. Yes, so you no a tu máme presne to, čo je vlastne pre vás benefitujúce v rámci toho, ktorú organizáciu vlastne reprezentujete. Tie benefity, tie akoby buffy, hej. References on the UI to alignment earlier, but what is it? Áno. So, it's your opportunity to form a relationship between org and in-game guild. Now, just Teraz tu musím vizuálne hrať so značkami, ľudia organizácie na ľudia. Aha. Že v podstate môžeš reprezentovať iba jednu a že máš benefity iba z tej, ktorú aktuálne reprezentuješ. Will increase the org's alignment with the guild. But which guild should you pick? So all of our guilds are going to have a specific theme and associated gameplay. And you can basically pick the one that matches your theme or benefits your org the most. So a combat-focused org, like the Fellowship, might want to align with themselves with the Mercenary Guild. Or one that enjoys making cash through trading and hauling, they'd probably want to align with the Interstellar Transport Guild. Yeah. So how do these benefits work? Well, as your alignment with a guild, as it raises, you both unlock new benefits from that guild, as well as improve your previously unlocked benefits. So, for example, if I align my org with the Academy of Science Guild, we might get research speed improvements. Jasné, môžete to zvýšiť, ja neviem, aj toto napríklad, že resursy, ťaženie a tieto veci, spôsob, ako nejaké bonusy, percentá a tak ďalej. As my org performs contracts for this guild, alignment raises, and that speed benefit gets better.
And needless to say, other guilds will have other types of benefits. Finally, on... Prečo hovorí guilds? Guilds sú pre ňoho ako keby aliancie, alebo sú to pre ňoho ako organizácie? Nie. Align your org with guild. OK. Čiže guilda je akoby tá aliancia, hej? Guild alignment, you are not locked in forever. You can switch at any time, however, that will put your alignment back at zero. No a klasicky, keď to switchneš, tak ten benefit stratíš, alebo respektíve ti vyresetuje. Guilda je cech. Či? Akože áno, v preklade, hej, ale jak to mňa zaujímať skôr to, čo oni berú, lebo oni raz povie niekto aliancia, raz povie guilda, raz povie organizácia, raz povie cech, vieš, to je také. Môže v tom byť bordel, ale organizácia, to je to, čo si aj môže byť v menších skupinách ľudí, v organizáciách môžeš byť viacerých a aliancia je akoby jedna. Ale v podstate áno, aliancia je cech. OK. Big choice. So every member gets full benefits. Well, not necessarily. We're also introducing loyalty. So it's similar... Toto je výborná vec, lojalita. To máme v určitých hrách, ale úplne iným spôsobom riešenú, alebo trošičku ináč implementovanú. Cech je daný, organizáciu si vytváraš. OK. Myslím, že skôr cech je... Príklad poviem, hej, príklad. Nemusí to tak byť, že cech by bolo Star Citizen CZSK, hej, a organizácia by bola Martyho organizácia ohľadne salvageovania, kde by mal 5, 10 členov, 20 členov, 50 členov, 1000 členov, to je jedno. Ale stále by spadal pod cech alebo pod alianciu vlastne toho, to je Star Citizen CZSK. Ak to teraz správne chápem. Will put your alignment back at zero, so it's a big choice. So every member gets full benefits. Well, not necessarily. We're also introducing loyalty. So it's akože ono... Ja chápem, že tu má Interstellar Transport Guild, čo je vlastne AIčkové, respektíve NPCčkovská organizácia, alebo oné, cech, ale to sú guildy. Okay. Alebo Kovalex. Guildy sú na NPC org. Ale vidíš, že napríklad toto není NPCčkovské. Hej? Toto je Balt's Fault Buccaneers, čo si vytvoril on sám. Čiže ty môžeš mať aha, to počkaj, ale to je iná. Moja chyba, ospravedlňujem sa. Toto je personal loyalty a toto je org alignment. Máš pravdu. So every member gets full benefits. Well, Kreky, bavili sme sa už o tom. Not Som to ukazoval na začiatku streamu. We're also introducing loyalty. So it's similar. Takže v podstate ty... Áno, vlastne už tomu začínam, už tomu chápem, hej. Keď bude v hre, ako napríklad nejaká korporátna, príklad poviem, neviem, či máme teraz nejaké salvageovacie, ale organizácie, ako keby, respektíve guildy, ale príklad poviem bounty hunting, hej, máš bounty hunting guildu a to je vlastne ten cech.
A vlastne áno, však oni to v 1.0 hovorili. Že ty robíš nejaké misie, kde robíš akoby kontrakty a rastie ti tvoja reputácia v rámci toho bounty hunting guildy, hej. Ale môžeš byť v organizácii, hráckej organizácii, ktorá sa tiež venuje akoby bounty huntingu, ale možno takým špecifickejšom odvetví, hej, že ja neviem, bounty hunting, ale iba letecký. Príklad poviem, hej. Že iba bojové, len dogfighty a takto. Takže ty budeš dostávať reputáciu aj do toho cechu, kde máš vlastne tento progres, že reputácia ti rastie, že v podstate keď to máš na 60%, tak to máš na tier zatiaľ 0, ale keď to dáš na tier 1, tak budeš mať o 6%. V podstate toto máme z časti v hre, hej? Lebo tam, ale je to tak trošičku ináč urobené v tej hre. To už má tier 2, OK. Ale celkovo chápeme sa, hej? Toto máme v podstate aj teraz v hre, že vy keď progresujete tú reputáciu v rámci Bounty Hunting Guildu, tak tam vidíte, že ste začiatočník, pokročilý lovec a tak ďalej, prehľadávač alebo niečo podobné, tak to vám ukazuje v tej reputácii a tam máte aj napísané, že máš plus nejaké percento contract payouts, nechcem povedať aké, lebo neviem, či to je 5-10%, neviem teraz rýchlo si to nepamätám, jak to je, nejaké konkrétne číslo. A áno, jak hovoríš, že tier 3 sa mu tam potom odomkne. No. A on dostáva vlastne z tejto guildy dostáva vlastne tieto bonusy. Hej? Čiže keď urobí kontrakty pre túto guildu, tak dostane plus 6% payout, akože výplatu a tak ďalej. Pri tier 2 dostáva reputáciu plus 6%, čiže rýchlejšie a pri tier 3 ešte niečo a tak ďalej, hej. Čiže toto sú odmeny v rámci toho cechu, tej guildy. A toto je vlastne personal loyalty, čo znamená v rámci tvojej organizácii a medzi tých vzťahov tej organizácii. A jak je to vlastne prospešné pre tú samotnú organizáciu. So for example, you could be doing missions for the org-aligned guild, or you could be depositing money and materials into org storage. Org storage? Another tease. Aha, už počul org storage, tak hneď z toho puff. Áno, ja sa teším na reputačný systém ako taký, hej, že keď bude prepracovaný, lebo pre mňa to je ten správny smer progresu, reputačný systém. Pre mňa momentálny progres, čo máme, je strašne smutný, že chceš si kúpiť len lepšiu loď a potom chceš si kúpiť ešte lepšiu loď a potom, samozrejme, je to určitý progres, určitý vizuálny progres, ako keď máš nejaký armor v nejakej hre a má nejaké vlastnosti a máš tým väčší damage, menší damage, vieš, proste máš z toho aj vizuálne to lepšie alebo horšie vyzerá, ale to není vždy cieľ. Pre mňa je cieľ, skôr toto je akoby oveľa väčší zmysel dáva, lebo tu môžeš to nejakým spôsobom aj škálovať. Lebo pri loďach budeš stále obmedzovaný a budeš mať stále nejaký limit. Lebo keď budeš mať tú najlepšiu loď, akú chceš, tak už nebudeš vedieť kam ísť. Hej. Samozrejme,
momentálny cieľ mať je asi ten Pioneer, hej, ako vo všeobecnosti. Aby ste vedeli urobiť nejaký tu endgame. A k tomu sa dostaneme potom pri ďalších streamoch ohľadne buildingu a tak ďalej. Ohľadne ďalšieho, keď je sorry, ja som unavený. Ohľadne, čo to bolo? Stavaní základní, tak jednoducho to povieme. Jasné, ako presne tak, ako hovoríš. Ahoj Kreky, čauko a dobrú noc a ďakujem ti krásne za ten sub. Díkyčko moc. A vyspí sa. Ja budem rád, keď sa teda pozrieš. Samozrejme, že každá loď bude dôležitá, to je pravda. A keď bude 1.0, tak tam ľudia budú musieť pri Deadman Space tam riešiť úplne iné zmýšľanie, ako je máme momentálne. Samozrejme, takže a na to sa strašne teším, lebo si potom na streame, keď si všetci prečítate ten článok, ktorý písal Jared ohľadne 1.0 a čo to pre nás znamená, to je úžasné to napísal. Ja tam prvú polovicu som ani nevedel, že hovorili na tom streame, popravde. Áno, pri 1.0, síce pri 1.0 ešte neviem, ale mali by byť teoreticky, hej. Ale napríklad sa mi tam, dobre, nebudem sa k tomu teraz vyjadrovať, pozrieme si to potom. Že dnes som robil od 5.30 do 20.00 a tak ja som už od 4. hore, no, od rána. Ale hej. Ja aj zajtra, aj pozajtra, až do piatku. A to sme tam dvaja, to je jedno. A ideme ďalej. A aby sme sa dostali ku koncu. Gil tam vyhraje, znovu je ovplyvňa zarovnanie. Toto som potreboval vidieť. Lebo ja som to videl zvlášť a tým pádom som si to zmilil toto s týmto, hej. Že tu máš cech, gildu, ku ktorej ti rastie reputácia, pre ktorú robíš. Určité kontrakty napríklad a tak ďalej a tak ďalej. A tu je vlastne tvoja personal loyalty, ktorá je na základe tvojej organizácie a je to ukážka tvojej loyalty. Čiže toto sa ti v podstate tým pádom zresetuje, keď ty zmeníš tú organizáciu. Sa za 25 minút chystám do práce. Nočná, čo? Ale tak hádam to čo najrýchlejšie ubehne. So to put it simply, having low loyalty limits what you gain from the org's alignment benefits, and having high loyalty gives you full access. We also wanted org leadership to be able to view members' current loyalty and use it as a tool to reward appropriately with things like ranks and permissions. And then loyalty resets to 0 when you leave an org, so there's some incentive for sticking around. Wait, does that mean I lose my loyalty if I change my representation away? No, so not representing puts your contributions or ongoing benefits on hold. So when you start representing again, you essentially just pick up where you left off. OK, že oni sa ti aj pozastavia. Ako to bolo? No, so not representing puts your contributions or ongoing benefits on hold. So when you start representing again, you essentially just pick up where you left off. OK. Čiže... Ale to teraz hovorilo Tegil. It's not very loyal, so it resets. Right. Well, so, Čiže sa stopne v podstate, nie úplne, že resetne na nulu, ale stopne sa ti ten progres toho. Čiže príklad asi, ak som to správne pochopil, čiže ty keď v podstate zmeníš organizáciu, ale budeš robiť možno aj nejaké podobné veci, ktoré si robil v rámci tej samotnej predošlej organizácie, tak tam ti nebude rásť ten progres, pretože ju nebudeš reprezentovať.
musíš ju naspäť ísť reprezentovať, aby ten progres rástol. Že on sa pozastaví. Pretože to není moc lojálne. With the flow of joiners and levers, do we have any tools to help managers like me? Well, let's have a look at the Members tab. So this is less complex than the previous tabs, but it's equally important. This is where you see a že vlastne tie guildy, ako hovorili, čo poznáme z hry, čiže napríklad Bounty Hunter Guilds, Kovalex a tak ďalej, tak to sú vlastne cechy, ktoré majú zameranie, hej, že toto je tradingová, toto je obrana, toto je lovenie zločincov a tak ďalej. the community of your org and your place in it. So in here, you will be able to manage members, you can leave notes, and see the ranks of members. And as we did with the friends list and the party list, we're adding rich presence in here as well. This is the rank panel. It gives you a clear indication where you sit within the community. And you'll see permissions, but that's something that we'll delve more into at a later date. For now, I'll just say that the leader might be able to determine permissions for each rank. Že v podstate, neviem čo, officer je akoby zakladateľ, ale on dáva permission niekomu podľa toho, jak chce, a jak si možno aj zaslúži, a jak má lojalitu hlavne, jak je vidieť tú lojalitu. Alebo prístup k tej organizácie, či pridáva do storageu veci a tak ďalej. Alebo čo vlastne robí v tej organizácii, tak na základe toho má nejaké nastavenie ten officer a môže ich vlastne dávať permissions akoby oprávnenia pre tých daných ľudí. Čiže ja ti môžem dať oprávnenie, že budeš môcť rekrutovať, hej. Respektíve member invitovať, tak. Maybe my Buccaneers and the Fellowship of JJ don't really see eye to eye most of the time. Would be great for this to translate in game, wouldn't it? It would, wouldn't it? Priateľstva a rivalita medzi organizáciami samotnými. So yeah, it's a good job. To VCčka, no. To hovoril oný, Beno, áno, že to je príspevoček. Čiže v podstate tu máš priateľské organizácie a tu máš nepriateľské. S týmito môžeš napríklad obchodovať a tu si to zmanažuješ a máte tam toto, poznáme aj z iných hier. And at the same time, there are probably going to be many reasons why you won't get along. Maybe an org keeps attacking or stealing from you. Alebo môže byť pirátska organizácia, s ktorou samozrejme bounty hunting asi nebude v aliancii, že jo? Akoby v priateľskom vzťahu. Alliance is forming an agreement between two org leaders, and it has to be mutual. You can't force someone to be friends. Unlike real life. Requests are sent from the screen if you have permission, and you could respond here as well. And as a bonus, ale to sú proste čísla, ktoré sú len prezentačné, že jo, tam to není screenshot, toto je vizualizácia, prezentácia. A možno je. A možno nám zajtra povedia, viete čo, my sme vám v podstate neukazovali len obrázky, ale my sme to ukazovali už v hre. Toto už bolo párkrát.
Neviem, či to bolo v Star Citizene, ale bolo to už tak. Chceli by sme to tak, že jo? Všetci by sme chceli, aby povedal, že ale toto už teraz v najbližšom peči príde. A príde to za týždeň. Ale to nepríde, lebo vieme, že na toto budeme potrebovať server meshing. Lebo keby prišiel server meshing a toto už dali do hry, tak to musia potom reworkovať. A v podstate refaktorovať. Tough luck. However, you could reach a mutual agreement to make a Ja samozrejme tu vysvetľoval to, že či chcete byť v aliancii s nejakou organizáciou, tak samozrejme to tam môžeš ty ako zadať tú organizáciu, že si chceš byť s ním kamarátmi, ale oni to samozrejme musia akceptnúť, že áno, sme kamaráti. Lebo to je len request na to, aby ste boli ally. That isn't a mutual agreement. If someone decides you're their rival, well, tough luck. However, you could reach a mutual agreement to make a truce, putting you back at neutral. And there's no real benefit to having rivals, so we want to make them easy to identify. That's why alliances and rivalries tie directly into hostility indicators. No a tu sa už vlastne pomaličky blížime ku koncu, kde vlastne čiže tu máš v podstate indikátor v hre v rámci toho, tých organizácií ako taký, ako budeš vidieť toho hráča, keď bude v priateľskej, nepriateľskej alebo neutrálnej a v inými spôsobmi. A iných. Čiže neutrálne sú s bielým, členovia strany, priatelia alebo kamoši sú modrí, vlastne friend list. Čiže ten, kto je v organizácii s tebou, myslím, alebo je vlastne priateľská organizácia, tak sú ten, čo je v organizácii s tebou, tak je tmavo-zelený. Tí, čo sú spojenecká organizácia, tí sú svetlo-zelení. Respektíve bledozelený, hej. Čiže spojenecká light organizácia. In a dark green and your allied orgs in a paler green. Tak. Your rivals will show up in red. Pretože nepriateľské sú červené, ale myslím, že to vyznačuje to, že ich môžeš legálne akoby zabiť. Alebo že oni legálne ťa môžu zabiť. Respektíve, že je v podstate nejakom kill liste, hej, že je v nejakom zozname proste zabití. Je červený. Will also show up in red or orange. If you're not, well, they're not legal to attack. That's the go. Že to nie je nelegálny zase útok. A teraz myslím, že to je tak, že ty ho môžeš legálne zabiť, keď je červený, a keď ho zabiješ nelegálne, tak keď je oranžový a zabiješ ho, tak ho zabiješ ako nelegálne. Go straight to jail card if you kill them here. Čiže ideš vlastne hneď do väzenia. Alebo on? Okay, musím to trošičku upraviť, lebo je to až moc veľa premenných, áno alebo nie. People on your kill list that we mentioned before will also show up in red or orange. If you're not, well, they're not legal to attack. That's the go straight to jail card if you kill them here. If you kill them. Keď ho zabiješ, tak ideš do väzenia. Tak. So, we'll be adding accessibility options for this stuff as well, to make sure that everybody can benefit from these updates. No každopádne je to super, pretože ti to akoby definuje tých hráčov, čo znamenajú pre teba, budeš to vedieť na prvú
že aha, toto je kamoš, tento je neutrálny, o ňom nič neviem. A o týchto vieme, že sú zlí, alebo že sú proste rivalovia. Či legálne, alebo nelegálne. So, that's everything for Ox today, but it's just the tip of the social iceberg. And we didn't have time to show you everything. A hovorí, no, že to je len v podstate špička ľadovca toho, čo zatiaľ vieme. Že sa to bude ešte rozrastať a komplexniť a ďalej, ale akože myslím, že to je veľmi v poriadku a hlavne to rozhranie vyzeralo relatívne intuitívne. We're upgrading Star Citizen social tools to MMO size. With a new Avidcom link up called social, new rich chat, friends, and communication tools, new party UI, the display ship info, new party finder system, new beacons, guides, and a rating system. To je super, to sa mi veľmi ľúbilo. VoIP tracking and transmission improvements. Proper tools to manage parties with rich presence, ready check. Už sumarizácia v podstate už je vlastne koniec tohoto panelu. Normally present in every game. A new party finder, a system that allows you to find players to play with. Revamp beacons and guide system powered by rating and proficiency. On orgs, we're bringing orgs in the game. Že organizácie v aplikácii. With a new orgs app, but also alignment. So you align your org with a guild and get benefits for your members. Že organizácie, nové organizácie v aplikácii, prinášanie organizácií do hry, môžeme joinúť viacej organizácií, môžeme reprezentovať a mať lojalitu v rámci organizácií a môžeme mať priateľské a nepriateľské organizácie voči nám. A ako ich my vnímame, či sú pre nás priateľské alebo či sú nepriateľské. And now, we're going to leave you with a short video to end on because we couldn't show everything we're working on. But what would it look like in the unlikely event where our two powerhouse orgs came together as one? And my org, right? Yeah, it's a little teaser for tomorrow's crafting your home presentation and what you can build together as an org, and teasing something else coming in the future. Have a great CitizenCon, guys. See you there. See ya. No a samozrejme teaserik malý, ako môžeme reprezentovať vlastne tú guildu, že v podstate nejaké oblečenia, hej, ako toto je, dúfam, že iba taký ten radný. Ale samozrejme to sú len v podstate farby, klasicky definované farbičky, či na lodiach, či na vozidlách, či na armore, či na oblečení samotnom. A samozrejme prezentácia loga na tom danom, na tej farbe toho propagačného materiálu. To je tenisky strach. Ale už nekrýva. Alebo ešte len krývať začal vtedy. Ináč Trionach si ešte tu? Čo sa stalo Jaredovi? On tam nejak zle stúpil pri nejakom tom behaní, či tam, myslím, že čo tam spomínal, že tam sa nejako zle, že si natiahol niečo, alebo lebo to bolo potom celkom vtipne, jak tam krýval, jak tam sedel, jak trpel na ten druhý deň. Nie, že by som bol teda radosný, ale so we're at our midway point of day one, guys. We're going to take about a 45-minute to 60-minute break, depending on some technical stuff that we're going to figure out backstage. This is your chance to go get some food, go to the bathroom. No, toto už kričí. Už kričí. A dobre, akože toto bolo ohľadne organizácie. Keď chcete, môžeme si to ešte tak nejako rýchlo, čo tu mám prepísané, tak môžeme si to k tomu rýchlo niečo povedať, ako takú sumarizáciu celého toho panelu, čo je celkom na dosť, ale tak prečítame si to len.
Čiže vlastne, čo sa týka nie organizácie, ale čo sa týka sociálneho vesmíru, social space, social universe, tak. A hostiteľ bol Benoit, najdôležitejším faktorom je škálovanie hráckej komunikácie a zoskupovanie, vlastne skupinkovanie sa, party systém a tak ďalej. A vytvorený výhradne priestor pre priateľov, bohatá informácia o prítomnosti, že kde sa nachádza stav hrania, aký tam máme, že tam je, že ten človek v parte je vlastne v Arena Commandery, alebo sa nachádza len na spektre, alebo je online, alebo je offline. Zoznam zablokovaných hráčov, k tomu si môžeš napísať, k ním si môžeš aj napísať poznámky a systém hlásení. Potom máme nový zoznam party, alebo nový zoznam skupiny party. Party. Funkcia vyhľadávania, rôzny filter, hej, informácie súvisiace s hrou v reálnom čase, stav zdravotnej informácie a tak ďalej. Popis, rozpis lode, že môžeš v tej parte vidieť aj ten človek, že sa nachádza v lodi, v nejakej časti tej lodi, hej, že je pilot, alebo že sedí v turete a tak ďalej. To je pre mňa, to je super. To som napríklad nevidel v žiadnej hre. Systém povolení pre pozvánky, a vlastne áno, to je, čo sme si hovorili, že máš niekoho v blogliste, alebo že v podstate reálne tvoj nekamarát, hej, je reálne tvoj, nemáš ho rád v podstate, reálne, hej, že sa ti s ním zle hrá, alebo niečo. Máš nejaký blog systém a máš nejaké povolenie, že či môžeš, nemôžeš mu poslať pozvánku a tak ďalej. Prípravná kontrola koordinácie strany. To je zaujímavé. To je zaujímavý preklad. Že pre streamerov skrie o tebe tie informácie napríklad, aby si nebol stream snipovaný, aby si nebol, že napríklad keď budeš aj možno v nejakej obrovskej organizácii a nebudeš chcieť vedieť o tom, nebudeš chcieť vedieť, byť videný, že ty si nejaký streamer, tak aby ťa tá organizácia tvoja samotná nemusela len tak akože vyhľadávať na streame, keď ti nechceš to o sebe dať vedieť, samozrejme. Prispôsobenie okna rozhovoru. Čiže to je ten chat dole vľavo, hej. Čiže tam sú rôzne farby, fonty. Počkaj, nie, toto je iné. Ale nie, je to ono. Že v podstate to lomítko, že tam máš partu, že dáš lomeno P a píšeš do party, hej, alebo píšeš rôznymi farbami, rôznymi fontami. Že sú tam rôzne záložky, karty, je tam nejaký denník. Že tam užitočný príkaz, že tam môžeš dať lomítko, to je vlastne toto, čo sme hovorili, že lomítko nejaké Pčko a hodí ti to do party, môžeš dať lomítko DMs a píšeš to, ako by výspu si písal niekomu. A veľmi dôležitá vec, prepojenie, že tam môžeš linkovať veci, že tam doslova budeš vidieť, že to je link v tom čete, tak počiarknuté a ten link je aktívny, že ty na ho klikneš a či je to kontrakty, alebo dokonca aj hviezdna mapa s tým bude korešpondovať, čiže on ti tam dá napríklad, že sa nachádzaš na nejakej lokácii, dá ti tam ten link a ty si len klikneš na ten link v tom čete a tebe to otvorí star mapu a zobrazí ti to, kde sa on nachádza, hej, čiže ti to rovno linkne tam a prenesie ťa to do toho mobiglasu. Potom tu máš vhodiaci systém. Potom tu máš systém, kde máš takto. Vhodiaci systém, guide systém. Máš tu guide systém, ktorý v podstate poznáme z iných hier a môžeš ho rôzne plniť. On ťa vlastne má sprevádzať featurami tej hry a ukáže ti a máš si aj tými, keď ich plníš, tak si aj patrične ohodnocovaný a dostávaš rôzne odmeny za to, keď ten guide systém plníš. A samozrejme veľmi špecifická vec pre hru, že sú tam aj nejaké majáky, tie beacony,
a že jednak sú service beacony a sú aj guide beacony, myslím, že to bolo tak napísané, myslím, že, alebo niečo podobné, a kde vlastne kde v podstate iní hráči pomáhajú iným hráčom a za to dostávajú určité ohodnotenia od tých hráčov. A budeš vidieť akoby, jak ten človek budeš vidieť na základe toho, ako je on úspešný, neúspešný, alebo zlý, alebo dobrý v rámci tých beaconov, že či je zlý, že robí zle počas tých beaconov, alebo či sa mu tam nedarí len, alebo či v podstate tam budeš vidieť posledných 5 beaconov napríklad, ako dopadli, keď ich robil, alebo niečo podobné. Je to v podstate hodnotenie dôveryhodnosti toho človeka, toho hráča, ktorý tie beacony rieši. A posledných 5 majakov na nich, vidíš, čo sme si povedali, ktoré hráč urobil. A to, či ich spraví úspešne alebo neúspešne, upraví hodnotenie vlastne dokončenia toho beaconu. A potom tu máme organizácie hráčov, ktoré sme tu riešili v podstate teraz ku koncu už, ktoré bolo relatívne obsiahle. A je to v podstate, hovorili o integrácii do hry, 70, že majú v podstate na stránke viac ako 70 000 organizácií. A potom, že máme vlastne organizácie, máme frakcie a máme cechy, akoby guildy. A v podstate frakcie sú NPC, organizácie sú hrácké organizácie, ktorú si založíte a venujete sa nejakému zameraniu a potom máte tieto, čo tam mám? Frakcie. Cechy sú vlastne guildy, čo sú NPC. Frakcie sú niečo ako pod organizáciami a organizácia je samotná hrácka organizácia. Organizácia sa zameriava na bojové, sociálne, remeselné, roleplay, obchod, PvP, prieskum, piratstvo, doručovanie, budovanie, príležitostné, závodné a tak ďalej. Môžete byť v viacero organizáciách. A to vyzerá podobne ako na Discorde, čo sme tam videli tie krúžky vľavo. A potom máme, že v organizácia, ako to rozhranie tej organizácie nám zobrazuje, že sú tam nejaké oznamy, čo sa píšu, ktoré oznamy, ktoré v podstate môžete aj vypísať, ale môžu byť tam aj sú tam aj informácie o organizácie, ktoré samotní sa normálne ručne píšu, že toto je taká organizácia, ktorá sa venuje tomu a tomu. To si tam vy fyzicky napíšete, to ako note, to poznáme všetci, keď ste vytvárali niekedy guildu. A potom tam máte vlastne informácie o hráčoch ako takej organizácii, čo dosiahli, alebo napríklad teraz vykraftil tento hráč nejakú zbraň a mu tam vyskočí proste tá informácia v tej organizácii, to nie je písané ručne, ale to vypisuje to samotná hra, alebo nejaké milníky, ktoré dosiahne tá guilda, tá organizácia, alebo ten hráč niečo, ten hráč teraz postavil toto a toto, alebo ten hráč predáva toto a toto, spravil nejakú požiadavku na nákup alebo niečo podobné. Potom sú tam denníky udalostí, ktoré sú tiež písané ručne, že niekto pripravte sa, zajtra ideme bojovať o Xenotred a napríklad poviem, že treba sa zapojiť, organizácia, členovia, zapojte sa a tak ďalej. Potom tam máme klasický kalendár, ktorý poznáme z iných hier, týchto podobných eventov, udalostí, čo tiež môže byť v rámci tohto, čo som spomínal pred chvíľou. Môžu byť herné, môžu tam byť udalosti herné, alebo aj samotne ty si tam dáš vlastnú udalosť. Nemusí to byť čisto len organizačná udalosť v tom kalendári.
zastúpenie organizácií. Môžete zastupovať iba jednu organizáciu a že v podstate tým, že síce ste vo viacerých, ale priamo reprezentujete iba jednu danú, ktorá je pri vašom mene a ste viditeľní, že túto reprezentuje. A ty si vybereš a máš z toho benefity, ale keď to switchuješ a máš tam obmedzené to switchovanie medzi tým, že ktorú organizáciu chceš reprezentovať. A nemôžeš to do nekonečna ale switch robiť. A je to vizualizované vlastne v hre a tým pádom a vidíš to aj na logá, organizáciách, na lodiach, tu máš to, čo vlastne ukázal teraz ten teaser na konci. Na oblečení, na lodiach a tak ďalej. Potom máme v podstate to, v akom vzťahu ste s inými organizáciami, či ste a guildami v hre. Hej. A to, že ako ste napríklad v akom vzťahu ste s guildami, to čo sú vlastne NPC guildy, ako je napríklad Kovalex a tak ďalej, alebo Bounty Hunter Guild a tak ďalej, tak ovplyvňuje vlastne to, že koľko dostanete odmeny. To máme vlastne teraz v rámci reputácie. Čiže reputáciu máte samotne na organizáciu, ale máte aj reputáciu samotne na tú guildu, na ten cech. A tá reputácia v rámci organizácie je skôr lojalita. Tým, že vlastne keď switchujete, tak strácate tieto benefity v rámci tej organizácie. Respektíve sa vám stopnú. A môžete benefitovať iba z jednej tejto organizácie. A vlastne tieto guildy, čo sú vlastne NPC guildy, kde vám záleží na tej reputácii, kde budujete si tú reputáciu a dostávate buď lepšie zaplatené, alebo nejaká lepšie ste proste ohodnotení, keď rastiete v tej reputácii ohľadne tejto guildy, NPC guildy, opakujem, tak samozrejme súvisia s hrateľnosťou tej samotnej hry, čiže salvageovacia, Kovalex, cargo, hauling a podobné. A bounty hunting, vieme asi, bounty hunting guilda je o bounty huntingu, prekvapivé, že? A potom máte osobnú lojalitu, ktorá je viditeľná v rámci tej samotnej guildy. A tieto akcie ovplyvňujú výplaty a zisk. Ako často sa vám ten zisk pravidelne ho dostávate, alebo ako môžete, alebo keď ukladáte do storageu, tak sa vám napríklad môže táto osobná lojalita zvyšovať. Ale keď opustíte organizáciu, tak lojalita sa vám vynuluje v rámci toho. Hej. Keby ste ju potom prijali znova, vošli do tej organizácie, tak ju máte vynulovanú. Lebo nikto nechce človeka, ktorý proste prichádza do tej guildy, lebo takého človeka nechcete. Nie guildy, organizácie. Samozrejme potom máme, a to je všetko vidieť v tých zozname členov, hej, keď ste v tej organizácii. A vidíte tam meno, jeho hodnosť, aká je pridelená, aké je umiestnenie, kde sa nachádza a môžete k nemu pripísať samozrejme aj poznámky k tým členom. Aliancie musia byť vzájomné a potom máme vlastne aliancie, kde si vytvárate aliancie medzi inými organizáciami, čiže priateľské, ale môžu byť aj nepriateľské, ale nie aliancie, ale vlastne rivalovia, hej. A čiže nemáte radi nejakú organizáciu, tak ste proti ním, hej. A je to aj viditeľné v samotnej hre. Ale to, či ste v priateľské, tak musíte tú žiadosť o to, aby bola priateľská, poslať tej organizácii a ona ju musí prijať, aby ste boli v tom vzťahu, ale to je logické, že? A potom máte vlastne, toto je ohľadne aliancií, potom máte rivalitu, nemusí
nemusí byť vzájomná, že nemusí byť vzájomná a tá rivalita, ale je tam možné vlastne prímerie. A rivalov je ľahko, viete ich ľahko identifikovať, pretože ich priamo aj vidíte, sú tam aj ukazovatele toho, že táto organizácia je nepriateľská. A k tomu sa dostávame úplne ku koncu, kde riešili vlastne, že máte priamo aj v hre pri menách vidíte farebné rozlíšenie na tom, ako ten samotný hráč je sfarbený, keď ho vidíte, jeho meno. Najkomplikovanejším spôsobom poviem, to je neskutočné. Indikátory mena, tak majú určité sfarbenie a na základe toho vieme, že neutrálna je biela, potom priatelia, respektíve toho, koho máte vo friendliste, tak tí sú modrí. Kabálko, ahoj, akurát budeme končiť. Ale každopádne, deti, ďakujem krásne za redík a vítam tu všetkých. Ako ste si užili, si hral teraz, myslím, dneska je útorok, že? Takže ty si hral Elite Dangerous. A dúfam, že si prišiel v poriadku. Dúfam, že všetko bolo v poriadku. Elite mělo parádní zakončení. No, tak to si pozriem zo záznamu eši. Korejdu, nie. Ahoj, Kabulko, čau. My sme si dneska pozreli na streame Social Universe, druhý panel v rámci CitizenConu a samozrejme Star Citizenu. A takto chcem každý deň si pozrieť jeden z tých panelov a si ho podrobne nejak rozobrať a snažiť sa to nejak pochopiť. Ale je to fajn. A chcem to vždy nejak stihnúť do tých 2,5 hodinky, niečo cez 2, možno do 3 hodín. Lebo to chcem hneď, samozrejme automaticky aj potom dať na YouTube. No a na konci sme si vlastne pozreli, to teraz už len robíme sumár, čo sme tu vlastne mali v tej samotnej, v tom paneli, čo sa tam nachádzalo. Včera sme riešili Genesis, by the way. Že neutrálne farby, keď je niekto neutrálny, tak je biely. Tak má biely indikátor mena. Keď ho máte ako keby vo friendliste, tak v kontaktoch, tak je vlastne modrý. Tmavozelená je vlastne, keď je s vami v organizácii. Bledozelená je, keď je to vlastne priateľská iná organizácia, je svetlozelená. A potom sú vlastne červené a oranžové. A tie sú vlastne, červení sú tí, čo sú, keď sa myslím, že ale teraz neviem, či oni keď vás zabijú, alebo vy ich zabijete, to som si to úplne nepobral ešte, tak sú vlastne, že je legálne zabitie, a keď je oranžový, tak je nelegálne a to urobí tento prečin, tak ide automaticky do väzenia. Ale teraz neviem, či ide ten, koho ste zabili a bol vlastne on tým pádom voči vám nepriateľský. Uvidíme. Áno, najkrajšia scenéria za celú dobu, čo som hral Elite. OK, tak to si pozriem. Máš to natrénovať do víkendu, Fordík. Rád, ale ja o 4:00 stávam a už som o 4:00 hore, keďže som aj stával dneska do práce. Takže tak asi no. A ja už som o 4:00 hore, takže aj ten dneskajší stream bol taký, že plný preptov a prekecov a nezmyselných slov. Takže to bolo celkom náročné. A nebolo to náročné, ja som si to užil. A ešte vlastne posledná veta, ktorá je k tomu panelu, takže možnosti dostupnosti pre prácu s týmito farebnými mapovaniami, že vlastne oni, vývojári, budú môcť to nejako ešte samozrejme kombinovať rôzne tú farebnosť a nejak to meniť, ovplyvňovať to ešte samozrejme. Že to nemusí byť definitívne.
A vlastne všetko, čo vidíme na CitizenCone, kým sa dostane do hry, tak nemusí byť ešte definitívne a vo väčšine to poznáme, že ani není. Že bude to len čiastočná implementácia, ktorá im momentálne je dovolovaná v rámci vývoja tej samotnej hry, alebo je to aj niekedy trošku zmenená tá implementácia v prospech nejakých predošlých zmien. Takže to, čo sme si dneska na CitizenCone povedali, a keď sa to dostane za pol roka, rok, 2, 5 rokov do hry, to nevieme nikto, ale keď sa to dostane do hry, stále neznamená, že to presne takto bude vyzerať a presne takto to bude na 100% fungovať. To je prezentácia, ako by to chceli, ako majú predstavu, ale tu sa všetko môže samozrejme zmeniť, ale momentálne táto ich predstava sa nám ľúbi, preto o tom aj kecáme toľko. Aj Star Citizen mi závidelo, to ako môže byť ako, no, ale ja keď som videl prezentáciu toho Genesisu, je to cool. Genesis bol úžasný, počasie bolo úžasné, to myslím, že to boli také candy momenty s tým počasím, s tým dažďom a s týmito bleskami, tak to bolo, to aj vy ste museli húkať. Aj keď neviem, čo ste všetko postíhali, lebo samozrejme byť tam na takéto udalosti je určite jednak fyzicky náročnejšie, určite ako keď sedíme takto v pohodlí domova. A je tam aj samozrejme veľa ľudí, veľa hluku a veľa akoby impactov, ale veľa aktív, ktoré na vás vplývajú a tým pádom veľa entít tam je. Takže môže sa stať, že aj niektoré prezentácie samozrejme, že nestihnete, alebo ich úplne skipnete, alebo sa potrebujete napríklad vyspať, alebo potrebujete ísť niečo urobiť, alebo potrebujete záväzko, chápem, čo je úplne pochopiteľné. Ale každopádne ja dúfam, že si CitizenCon užil. OK, dobre, kaval. Ale zase popravde to dáva zmysel, pretože teraz si môžeš CitizenCon informačne užiť doma a nasať všetky tie informácie presne, lebo tam by, možno niekto vedľa teba jedol práve burrito, že jo? A nemuselo by to možno príjemné a niekto tam huláka, niekto tlieská vtedy, keď ty chceš počuť to, čo povedal, vieš, a tam je moc veľa vnemov a v podstate dáva zmysel, prečo si napríklad nebol na tých prezentáciách, lebo si ich môžeš potom užiť takto, čo je smart. Tiež by som tam, a samozrejme, že si kúpoval merče, bol si bombardovaný, čo? A potom mi na Discord napíšeš, že koľko peňažkov ti pošlom za ten merčík, za toho Pika. Som ti to chcel aj napísať, len jak som prišiel dneska z roboty, tak tu máš darček, žiadny darček. A ináč to, čo si mi písal, ale no, to bola moja iniciatíva, hej, že 400, že som chcel pre váš ako Shadow eminenciu Star Citizen CZSK nejakým spôsobom potešiť, keďže robíte pre nás pomerne dosť veľa. Hej, to nebolo čisto len nejaký kalkul. To nebol len kalkul. To nebol kalkul proste. To nebolo nič také, že by si mi ty za to potom niečo mal dať alebo niečo podobné. To bolo čisto Jenny dostala toto, ty dostal toto, ešte musím vymyslieť niečo pre Fenixa a ešte pre ďalších ľudí, ktorí sú Jareda, Fenixa, aj pre Triona kľudne. Aj Trion robí strašne veľa pre komunitu a takže keď by Trion chcel niečo, tak stačí napísať. Ak to bude v mojich silách, tak niečo mu vymyslíme. A určite tam je ešte niekoľko ľudí, ktorých som nespomenul. Každopádne ešte raz musím pochváliť. Dneska dávam veľký props pre Jareda. Neviem, či mu s tým niekto pomáhal, takže nechcem niekoho misnúť,
ale každopádne strašný props za ten článok, ktorý napísal ohľadne, alebo napísali ohľadne 1.0. Tento článok je neskutočný. Ja som normálne polovicu z toho článku ani nevedel, že to tam hovorili. Hej, to veľký rešpekt. Jednak super naviky, že tu máme tieto krásne obrázky, ktoré fungujú parádne. Čiže kód. A no, ja som bol unavený, prišiel som z roboty, padala mi hlava. Ešte som hovoril, že musím toto dneska odstreamovať, lebo chcem to dať von. Slúbil som, chcem. A mal som chuť, ale nemal som energiu. Nevládal som, proste mi hlava padala. Normálne vypínaky som dostával, ale nejak som sa prebudil, hecol som sa a ešte počas toho, jak vypadala hlava, tak toto som zhltol na jednu šupu, pretože to je parádne, čo tam riešil. Ja som naozaj o týchto veľa veciach nevedel. Takže každý povinne, kto je fanúšik Star Citizen alebo aj hráč, tak aby pochopil, čo pre nás definíciu, aby pochopil, čo má definovať Star Citizen ako 1.0, tak by mal toto si prečítať. Nenútime, ale potom nech sa s nami nikto neháda, o čom je Star Citizen. Lebo toto je zamýšľanie od samotných vývojárov a developerov, ako a jak je definované a čo má vlastne znamenať Star Citizen. Či je to PvP, či je to PvE hra, či je to alebo to. Ono, túto máte definíciu. A jak to má vyzerať po release 1.0 a čo znamená to 1.0. Aj to je tam napísané dokonca, čo je tá jednotka, čo je tá nula. No more tier new zero. Hej. A je tu proste veľa vecí, ktoré v rámci tohto prezentovali. Je to výborné aj si to pozrieť samotne na CitizenCone, lebo máte tam parádne videá, ale že parádne videá. Hej, tizujeme už niečo tizujeme. Ale určite si toto budeme rozoberať aj na našom streame v rámci ich panelu, kde to riešili na druhom dni, ale my sme ešte len na prvom dni, takže o tom potom. Jo. Každopádne, ja Kabalko ešte raz ďakujem. Ďakujem aj Marcelosi. Ježiš, ja som to skomolil, prepáč. Marcelos za follow. Ďakujem Kabalovi ešte za raid. Krekimu veľký rešpekt za tier 1 a Roflikovi taktiež ďakujem veľmi pekne za raid. A ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli a že ste aktívni boli aj v čete. A pre dneska to už bude asi koniec, pretože ideme spinkať, ideme za táto práce. Takže ja ešte samozrejme nejdeme hneď, že spadnú na posteľ, ale ešte tu nejaké veci poriešim. Toto video, ktoré sme dneska riešili na streame, celý stream záznam bude na YouTubeku aj a samozrejme aj na Twitchi, ale na Twitchi sa to drží len určitý počet dní. Ale na YouTubeku tam spravím ešte teraz thumbnail, urobíme tam nejaký popisok a uploadnem to potom samozrejme na YouTube. Ja to uploadovávam tak, aby som tu nemusel pri tom sedieť, takže ja to dávam hneď verejné, s tým ale, že keď to hneď vám vyskočí, tak vám to vyskočí len v nejakej polovičnej kvalite, čiže ono sa to musí douploadovať aj v tej HD kvalite. Aby ste to mali v tej kvalite, na ktorej to teraz pozeráte. Takže keby ste to mali strašne rozmazané a nevedeli ste si na samotnom streame potom rozkliknúť, že prečo to je v takej zlej kvalite, nebojte sa, to je len kvôli tomu, že to ešte spracoval samotný YouTube. Každopádne ďakujem ešte raz, že ste tu boli a prajem príjemný zvyšok večera, užívajte večer. Ja by som aj niekomu dal raid, ale neviem komu, takže ak máte niekoho, komu by ste chceli, komu by sme vás mohli poslať a tak toho trošku zviditeľniť asi. Ja neviem, ja som malý človek na to, aby som mohol povedať, že niekoho zviditeľným. Ale tak niekoho by sme mohli asi raidnúť, ale neviem koho.
Minuel Tom? No okej. Áno, Toma viem, lebo Toma poznám, lebo aj ty ho redíš pravidelne. Redíš ho. Ale Toma som ja už pozeral aj streamy veľakrát, len dokonca myslím, že aj YouTube nejaké veci. Alebo nie YouTube. Neviem. Ale poznám, lebo párkrát som tam bol, ale ja som taký nepísač. Ja väčšinou streamy pozerám, ako keby ja niečo robím a mám to tu na tom druhom monitore. No, takže každopádne vám ešte raz ďakujem a pozdravte Toma. Dobrú noc a ešte raz pekný večer. A ty, čo idete zajtra do práce, nech vám to zajtra ubehne a nech sa tu vidíme čo najskôr, aby sme si pozreli ďalší panel z CitizenConu. A ten sa bude venovať, už končíme veľmi dlho, ja viem. Čo tu mám nejaký White Star Racing, ok, portfólio. Pozrieme potom. A ten sa bude venovať... Počkajte, to si takto dám, lebo však nebudeme tu listovať takto. Jak PPG. Dressed to kill. Takže zajtrajší panel, respektíve prvý deň, ale zajtra to budeme streamovať a zajtra sa tomu budeme vyjadrovať a sledovať to, sa volá Dress to Kill. A všetko ohľadne toho si povieme ďalej zajtra. Takže dobrú noc a držte sa. Ahojte. A pozdravte Toma. Každopádne. Ideme tam.